Dobrý večer, milí hostia. Je 18:00, už aj tesne po. Ja viem, že mnohí z vás sledujú pozorne hodinky. Je najvyšší čas, aby sme začali dnešný večer. Vítajte v Lighting Beetle, v našej kancelárii, ktorej my sami hovoríme, že je to taká katedrála dizajnu. Sme štúdio zákazníckej skúsenosti, teda zaoberáme sa najmä tým, aby sme zveľaďovali jednotlivé interakcie zákazníkov v celej zákazníckej ceste, ale takisto aj tvoríme produkty, tvoríme služby a v neposlednom rade pomáhame našim klientom a partnerom zveľaďovať ich prístup k zákazníkovi, najmä to, ako ho zapájať do rôznych úrovní rozhodovania, ktoré vo firme existujú. A práve o tom budeme hovoriť aj počas dnešného večera. Moje meno je Dominika Babulicová, v Lighting Beetle riadím marketing. Kedykoľvek by ste mali nejaké otázky, obráťte sa na mňa. Je tu mnoho našich kolegov, všetci máme nejaké menovky. Vieme, že text je pomerne maličký, ale aspoň budete nútení sa tak priblížiť navzájom. A dnes večer tu máme aj veľmi výnimočných hostí, ktorých si potom neskôr pred panelovou diskusiou predstavíme. Ale začneme tým najdôležitejším, a to je vôbec sa tak nejak spoločne zorientovať v tej téme CX transformácie. Čo to teda znamená zažiť v organizácii zveľadenie prístupu k zákazníkovi, teda zveľadenie tej customer centricity. My to meriame aj na škále, ktorá má od 1 do 6 bodov. A vytvorili sme aj assessment, takisto sme sa venovali prieskumu slovenského trhu, teda ako sú firmy na Slovensku v tom zapájaní zákazníka, ako teda na ktorej tej škále jednotlivej úrovni sa ktorá firma nachádza. Vydali sme k tomu aj štúdiu, ja som si tuto priniesla takú pomôcku. Je to táto zelená štúdia. Ak ju ešte nemáte, tak ešte máme za pár výtlačkov. Pokojne si jeden z nich vezmite. No ale z toho, čo nám minulý rok vyplynulo z tohto výskumu, tak nás inšpirovalo venovať sa tej téme ďalej. Pokračovať rozvíjaniu tej téme Customer Experience transformácie a v podstate pomôcť tomu slovenskému trhu nejako štrukturovane zveľaďovať tento prístup. My s našimi klientami zažívame množstvo skvelých projektov. Niektoré sú povedzme také invazívnejšie, že naozaj sa veľmi rýchlo pustíme do spoločného budovania a zlepšovania produktov a služieb. Niekde skôr vyučujeme, robíme nejaké workshopy a tréningy. Málo kto má ale tú odvahu a samozrejme aj zdroje na to, aby sa naplno ponoril do tej CX transformácie. O tom ale, že to prináša naozaj mnohé benefity, tak o tom si budeme hovoriť dnes večer a ja by som teraz veľmi rada na toto pomyselné pódium pozvala moju kolegyňu Kristínu Malíkovú, ktorá je naša Head of Design alebo Lead Designerka v Lighting Beetle a má pre vás pripravenú prípadovú štúdiu o tom, ako sme pomáhali zdravotnej poisťovni Dôvera s Custom Experience transformáciou. To bude prvá časť večera, potom si dáme krátku prestávku na občerstvenie a budeme pokračovať panelovou. Ďakujem. Dobrý večer všetkým. Nebudem to zdržovať, lebo sa veľmi teším tuto na našich panelistov, aj asi ako vy, takže poďme rovno na to. A dnes budem hovoriť o tom, ako sa nám podarilo vybudovať Customer Experience v trošku lepšej miere, ako to bolo predtým, než sme teda do toho spoločne vstúpili s našimi kolegami z Dôvery, čo je teda tradičná organizácia. Predtým, než teda začnem, áno, sme CX Studio, Lighting Beetle, asi nás už poznáte. Momentálne nás je 81, rôznorodí ľudia, rôzne disciplíny. Momentálne naši najaktuálnejší, najväčší klienti sú Európska patentová organizácia a Škoda. A teda ja mám pozadie v UX výskume, to ma aj najviac baví. Aktuálne vedem teda aj tým našich domenových lídrov, zodpovedám za kvalitné výsledky našej práce, snažím sa to robiť najmä cez kvalitné procesy, lebo teda človek nemôže byť úplne všade a ani nevie robiť také dobré rozhodnutia, ako to vedia tí, ktorí teda s tým zaoberajú povedzme na týždennej úrovni. No a to, čo budete dnes počuť, chcem možno len upriamiť pozornosť na to, že za mňa to proste platí takýto istý princíp aj aktuálne pre Európsku patentovú organizáciu, aj pre Škodu. Pre Európsku patentovú organizáciu robíme momentálne systematické vyhodnotenie ich vyspelosti, ktoré teda bude informovať ako keby ich fokus na najbližší rok. A takisto pre Škodu sa podielame na rozvoji Design Ops, Research Ops. Ten spoločný menovateľ je, že robíme to spoločne s klientom, tak ako uvidíte aj v tejto caseke a nevedeli by sme to robiť, kebyže to nerobíme spolu s nimi priamo v teréne. Takže dnes vám rozpoviem príbeh Jonatána. Jonatán je fiktívna postava, ale skrýva sa za ňou náš reálny kolega z Dôvery. A kedysi to bol produktový vlastník, neskôr teda bol až šéfom odboru digitálnej transformácie.
A ešte možno na úvod, Dominika spomínala, moja kolegyňa, túto 6-stupňovú škálu. V Lighting Beetle teda rozlišujeme organizácie od tých, ktoré majú úplne absentujúcu CX vyspelosť, teda ako keby zmienka o zákazníkovi vôbec nie, až po tie, kedy Customer Experience je štandardom pre celú organizáciu, východiskom biznisových stratégií a naozaj kľúčovou súčasťou, hlas zákazníka je kľúčovou súčasťou tvorby biznisových stratégií. A spoločne s dôverou za 3 najintenzívnejšie roky spolupráce sa nám podarilo dôveru dostať niekde z úrovni tej 1,5-2 na 4, začínajúcu systematickou CX vyspelosť. A teda okrem toho, poviem neskôr trošku detailnejšie, okrem toho sme vybudovali potenciál validácie 20 a viac nápadov ročne, vysvetlím tiež. Internalizovali sme rôzne role UX dizajnerov, developerov, facilitátorov, dátového analytika a ľudí, ale ktorí vedeli, bez ohľadu teda na to, ako kvázi tú nálepku mali, že treba proste počúvať aj ten hlas zákazníka. Okrem toho 5 nových end-to-end tímov, skrátenie time to market z niekedy takých tých monštróznych 12 a viac mesiacov na 3 až 6 mesiacov, zvýšenie akvizície poistencov cez digitálne kanále, spokojnosti používateľov, zníženie záťaže na kontaktné centrum, chybovosti platiteľov poistného a tak podobne. A teraz, čo všetko sa za tým skrýva, ako sa nám to podarilo, tak to rozpoviem týmto príbehom. Čiže kapitola 1, UX pilot. Niekedy v tom roku 2016-2017 Jonathan bol teda ešte produktovým vlastníkom v Dôvere a možno tak... nechcem sa nikoho dotknúť, možno tak netradične v tradičnej organizácii a mal takú vrtulu vzadu a naozaj študoval toho strašne veľa, chcelo proste skúšať nové veci a zistil, že existuje nejaké UX a dal mu to takú akože chropáka do hlavy, že možno by sa to dalo skúsiť. V tom období ale teda v Dôvere ako keby nebola ani chýru, ani slýchu o UX-ku, o CX-ku. No a ale zhodou okolností jeho kolega akurát potreboval vytvoriť nový nástroj pre lekárov, riešil, ako zlepšiť spoluprácu lekárov tak, aby sme podporili liečbu pacientov s cukrovkou, pretože na Slovensku má diabetes až viac ako 400,000 ľudí. O jedného pacienta sa niekedy stará až 6 profesionálov a ako keby prenos informácií od jedného k druhému profesionálovi je proste niekedy taký kostrbatý. Takže tento projekt sa volal Dôvera diabetikom a v podstate my sme boli tým externým dodávateľom, s ktorým teda prvýkrát skúsili nejaké to UX-ko. Samozrejme, než sme sa pustili do nejakého riešenia, tak sme sa išli sme preskúmať ten problém, išli sme sa rozprávať s lekármi, pozorovať ich priamo v teréne. Zistili sme napríklad, že áno, chýba im nejaké jednoduché zhrnutie pacientovej anamnézy, aby mohli rýchlo naklikať, že kedy objednať ďalšiu schôdzku, aké liečebné aktivity by mal ten pacient podniknúť a tak podobne. A teda keď sme mali nejaké dobré informácie, tak sme vytvorili prvý koncept, ktorý, ako predpokladám, že všetci tu vieme, tak treba ho ísť čím skôr otestovať s tými používateľmi, čiže v tomto prípade s lekármi. A na naše šťastie to fungovalo veľmi dobre a akurát sme potrebovali trošku zlepšiť prístupnosť, pretože viete, že lekári proste majú niekedy strašné monitory a netrafili sme to úplne na prvý pokus, takže bolo tam treba niečo doladzovať, ale teda vo výsledku sa nám podarilo v prvých pilotných týždňoch edukovať viac ako 800 pacientov, ktorí podnikli takmer 600,000 krokov k liečbe, čo je super a taktiež vlastne kliniky začali používať tento nástroj na sekundárnu činnosť, na manažovanie kalendárov, dá sa povedať. Čiže po tomto prvom pilote Jonathan videl, že OK, dá sa to spraviť aj nejako inak. Nemusíme len tak akože od stola streliť nápad a potom rok ho vyvíjať, možno, že sa to dá aj nejako inak. Spojiť sa s kolegami, spravili tender, v skratke, na CX dodávateľa, ktorý sme teda neskôr aj vyhrali. V tomto momente, v tom roku 2018, Dôvera teda bola niekde na tej úrovni limitovanej vyspelosti, kde boli už nejaké prvé pokusy teda o zapadenie zákazníka, ale bolo to veľmi izolované. Klasický problém, že ako keby firma nerozlišuje medzi tým, že čo je to riešenie, respektíve, že aký problém alebo príležitosť to riešenie má ako keby adresovať.
Taktiež hovorili častokrát o izolovanej skúsenosti alebo nejakých izolovaných KPIs namiesto nejakej celistvej zákazníckej skúsenosti. Veľmi typické samozrejme pre tie nižšie stupne vyspelosti. Po vytendrovaní sa čoskoro spustil prvý veľký projekt, redesign webu Dôvera.sk. Prv, než sme sa do toho pustili, sme vlastne chceli dať už ako keby nie tú reflexiu stakeholderom, ktorí sa na tom podielali, ktorí chceli teda spraviť ten redesign. A spravili sme to pomocou tzv. Definície nápadu. Je to dostupné aj na našom webe na stiahnutie, keby ste mali o to záujem. Vytlačené to tu asi nemáme. Kedy vlastne my sme obrátili pozornosť z toho, že redesign webu je nejaké riešenie, ale vlastne čo sa tým snažíme adresovať, aký problém alebo príležitosť, aké dáta nám to podporujú, aké výsledky očakávame a takýmto spôsobom sa nám teda podarilo aspoň na chvíľu zastaviť ten párny valec, že čo všetko dáme do toho nového webu a čo všetko proste spravíme, aby sme naozaj upriamili pozornosť na to, že aký problém alebo príležitosť teda v prvom rade riešime. V skratke, ten web bol zastaralý a nespĺňal akvizičné problémy, potreby dôvery. Rozsegmentovali sme si návštevníkov, používateľov tohto webu. Najprv sme sa sústredili na poistencov, potom na poskytovateľov, najprv na poistencov, potom na SZČO, samoplatcov a potom na poskytovateľov. Postupne sme sa to snažili ako keby spúšťať, dodávať tú hodnotu na trh. A vlastne samozrejme sme zapájali používateľov do vývoja a vlastne vo výsledku teda narastli prihlášky pre túto poisťovňu až o 243%. A skvelé bolo, že sa nám už tu podarilo ako keby vytvoriť takú prvú verziu dôveráckého design systému. Keby ste chceli o tom vedieť viac, spokojne sa opýtajte, ktorý vlastne napríklad našim dizajnerom umožňoval spraviť to, čo kedysi robili 2 dní, tak teraz to spravili za 1 deň. To, čo developeri kedysi robili 5 dní, tak im to trvalo len 4 dní. Čiže vlastne umožňoval aj dlhodobú návratnosť a vyvíja sa dodnes. Čiže Jonathan videl v roku 2016-2017 nejaký taký prvý malý izolovaný pilot toho, čo je to UX-ko. Potom si objednali na to viac CX-ka. Spravil sa redesign dôvery, začalo to mať ako keby nejaký výtlak, samozrejme to bolo na očiach takmer každému v dôvere, ten vlastný produkt, konkrétne web. A tak vlastne chceli expandovať túto snahu a takýto spôsob práce. Vytvoril sa ďalší produktový tím spojený s dôverákov a LBčkarov našich. Vytvoril sa nový supportný tím, ktorý sa venoval výskumným témam, design sprintom, drobným zmenám. Vytvorili sa tiež ownery strategických projektov. Ten prvý bol dôvera design systém. Čiže začali sme to proste škálovať. Pri tvorbe tých produktových tímov všeobecne, samozrejme, niektoré boli väčšie, niektoré boli menšie, spravidla boli multidisciplinárne, aby boli čo ako keby najefektívnejšie, čo najrýchlejšie vedeli dodať tú hodnotu na trh. A nejak sme skrátili ako keby tie momenty, kedy musíte niekomu napísať, musíte si od niekoho vypýtať feedback a tak podobne. Kľúčovú úlohu tam zohrával facilitátor, ktorý bol s tým tímom úplne od počiatku, pomohol im ako keby vytvoriť nejaký vôbec tým, kontrakt, kto vôbec sme, prečo tu sme spolu, aký je náš cieľ a potom aj prevádzal tie týmy agilnými rituálmi. Spravidla fungovali tieto týmy v 1 až 2 týždenných šprintoch a samozrejme kľúčovou súčasťou týchto šprintov bolo zapájanie zákazníka do tvorby týchto produktov. Ak sme navrhovali niečo viac ako 2 týždne a nemali sme kontakt s zákazníkom, tak sme vedeli, že proste niečo nie je dobré a mali by sme to čím skôr validovať. Vo výsledku, opäť po tom roku, povedzme v tom roku 2018, koncom roku 2018, už sme teda cítili, že máme tu nejaké bunky, ktoré sú orientované na hodnotu a nie na výstupy. Už nechcú od nás ako keby, dajte mi túto funkcionalitu, ale chceli od nás nejaký výsledok. Napríklad potrebujeme znížiť prevádzkové náklady.
A skrátili sme time to market z tých 12 na 6 mesiacov, s ambíciou 3 mesiace. A viac zlepšila sa fakt tá angažovanosť ľudí, menej výhovoriek, väčšia a väčší drive, podieľať sa na tom. Vybudovali sme aj kompetenciu product ownera. Čo bolo na tomto product ownerovi skvelé, je, že zúčastňoval sa aj tých výskumov, aj tých testovaní a vďaka tomu vlastne vedel, že proste nevždy sa všetko podarí na prvý krát. Je lepšie niečo skúsiť, zvalidovať to a zlyhania sú vlastne fajn. A okrem toho nastavil ciele produktov, spravoval si svoj product board a tak podobne. No a teda pre nás s Jonathanom to bola spoločne aj taká hrdosť, ale aj také uvedomenie, že okay, máme tu nejaké bunky, ktoré pracujú inak a vidíme tam proste ten dopad a aj sa nám teda ľudia začínajú viac ozývať, aby sme im pomohli s ich problémami alebo príležitosťami. A zároveň ale keď za nami prichádzali, tak vlastne častokrát to bolo s tým, že takéto riešenie si predstavujem, potom mi spravte. A ako keby tam začalo to vysvetľovanie, že no ale keď vám to len tak spravíme, tak nemôžeme garantovať ten výsledok, ktorý ste videli inde. A na to, ale aby sme ako keby dokázali nejakým spôsobom presvedčiť alebo advokovať tým stakeholderom, ktorí za nami prichádzali, že mali by nás v podstate počúvať, tak chýbal nám ako keby nositeľ tej transformácie. Niekto konkrétny, kto by mal čas, kto by mal mandát, kto by mal pochopenie, že vlastne prečo to robíme tak, ako to robíme. Spoiler alert, bol to Jonathan, samozrejme, kto bol týmto nositeľom transformácie. A vedel, že ten customer experience proste ponúka firme viac, mal tá hodnota pretekať cez prsty. No a na to teda potreboval väčší výtlak hora, aby sa niečo zmenilo. Kapitola 3. Objednávka transformácie. Niekedy v roku 2019 po úspešnom pilote, po objednaní CX-ka, videli sme, že OK, už nám to tu vzrastá, tá vyspelosť, už UX-ko začína fungovať, vykazovať potenciál. Niektorí už vôbec nemusíme presviečať na to, že treba zapojiť zákazníka, ale čím ďalej, ako keby ideme od tých našich buniek, tak tým viac to treba robiť. A vznikajú ale aj UX roly s fokusom na výskum zákazníka, ale vlastne celý ten proces nie je konzistentný, ani nemáme mandát, ako keby. A taktiež platilo, že keď treba niekde škrtať budget, tak sa škrtali práve aktivity ako výskum a testovanie. Práve preto sme s Jonathanom sa rozhodli najprv si upratať vo vlastných hlavách a vlastne spísali sme to, čo si myslíme, že CX-ko vie ponúknuť dôvere do dokumentu implementácia Customer Experience kultúry v dôvere, ktorý bol určený pre CEO a popisoval vlastne zmeny aj čiastočne organizačných štruktúr za účelom implementácie CX-ovej kultúry a tiež ako keby zmenu procesov, najmä v spolupráci s IT-čkom. Tam bol ako keby najväčší fokus v rámci tej firmy. V niektorých firmách to môže byť skôr marketing, záleží. No a v podstate sme s týmto dokumentom prišli za CEO a žiadali sme ho, aby vytvoril nové oddelenie digitálnej transformácie, ak by som to veľmi zjednodušila. A teda to sa nám aj podarilo, chvála Bohu, a dostali sme explicitný mandát od CEO implementovať vlastne to, čo popisujeme v tom dokumente do praxe v najbližších 3 rokoch. Oddelenie digitálnej transformácie. Bolo to 6 ľudí, bol tam samozrejme manažer digitálnej transformácie, to bol teda ten Jonathan, on spadal priamo pod CEO a jeho úlohou bolo spájať ľudí, nastavovať spoločné metriky úspechu, riadiť proces redesignu zákazníckych ciest a aj validácie nápadov. Poviem o tom trošku viac. Okrem toho tam boli dizajneri, okrem toho tam bol vlastník design systému a tiež tam bola jedna product ownerka, ktorá bola ale zároveň aj takou spojkou z PR, ktorá vlastne nám pomáhala komunikovať ako keby toto nové oddelenie do firmy a to, čo robíme. A promovať nás aj samozrejme, aby za nami teda tí stakeholdery chodili naďalej alebo ešte vo väčšom. Aktivity oddelenia digitálnej transformácie sme sústredili cez také 3 streamy. Jeden bol strategický, druhý edukačný a druhý bol naozaj ako keby v tom teréne s rôznymi stakeholdermi, ktorí sa nami prichádzali s nápadmi a aby sme ich potrebovali ako keby v rýchlosti trošku edukovať a samozrejme pomôcť im vyriešiť ich problém alebo tú príležitosť. Data strategy.
Toto boli 4 ľudia, 2 z dôvery, Jonathan a vlastník design systému a naši 2 konzultanti. Na starosť mali najmä cieľotvorbu. V podstate vytvárali ročné ciele, ktoré ako keby kaskadovito, boli to také kaskadovité OKRs, ktoré sa dotýkali všetkých digitálnych kanálov, produktov a okrem toho aj rozbehli iniciatívu auditovania zákazníckych ciest, pretože keďže sme už získali ten mandát, tak chceli sme využiť to, že pozrieme sa na to, ktoré oddelenia musia spolupracovať, alebo teda kde máme tie najväčšie ako keby slabiny aj z tohto ohľadu, aby sme tú spoluprácu čím skôr naštartovali. No a ešte okrem toho, Data Strategy sa venovala teda iterácii procesu vývoja produktov. Spolupracovali veľmi úzko s IT manažérom, upravovali proces vývoja tak, aby sme vlastne dokázali dodať tú hodnotu čím skôr na trh. Koncepty ako minimum viable product alebo minimum marketable product. Proste tam sme sa snažili fakt zrýchliť ten time to market a začleniť do toho procesu aj tú validáciu nápadu, aby vlastne tie ďalšie jednotky nerozvíjali niečo rok, keď proste to nemá nejaký štempel v podstate. No a vo výsledku vďaka tomuto Data Strategy sme začali mať na digitálnych kanáloch ciele orientované na dopady, nie na vytvorené funkcionality v trošku väčšej škále, ako to bolo predtým. Čiže už sme sa nebavili o tom, že spustiť novú apku, ale bavili sme sa o tom, že potrebujeme znížiť prevádzkové náklady o 15% a každý z tých kanálov tomu vedel prispieť. Data Edu, edukačný stream, toto bola tiež opäť kombinácia kolegov z dôvery a nás. Spustili sme digitálnu akadémiu dôvery, kde sme sa snažili vlastne internalizovať customer experience, zručnosti a evangelizovať trošku. Boli to 3 moduly v tejto akadémii. Prvý bol základný, kedy účastníci mali odísť s tým, že viem pomenovať, aká má byť zákaznícka skúsenosť. V podstate, že viem, že existuje nejaká jedna cesta, existuje množstvo kanálov, ktoré ju nejakým spôsobom ovplyvňujú, aby teda sme trošku rozbili to také izolované vnímanie. V druhom module účastníci zisťovali, že ako oni môžu konkrétne prispieť. To už boli teda konkrétne témy ako facilitácia, prototypovanie, produktové vlastníctvo a tak podobne. A tretí modul bol ako o aktívnej tvorbe, čiže idem tieto poznatky aplikovať do praxe a skúsim sa stať súčasťou nejakého tímu a vlastne absolventi toho tretieho modulu sa potom stali aj školiteľmi tých predošlých dvoch. 12 kurzov, 117 účastníkov, 6 prednášajúcich, hodnotenie 8 z 10. OK. Okrem toho onlineové, offlineové edukačné materiály. Vylepovali sme samozrejme kanvasy po chodbách. Pripravili sme kartičky, ktoré mohli produkťáci používať na rôznych workshopoch, aby si pripomínali princípy dobrého CX a tvorby produktov. Spravili sme knižné kútiky a tak podobne. No a vo výsledku my sme teda nemerali špecifický rast jednotlivcov, ale cítili sme dopad tejto iniciatívy tak, že sme vedeli vytvárať nové produktové tímy, prípadne, že sme vedeli nahrádzať tých LBčkárov kolegami z dôvery. A samozrejme aj sme cítili obrovskú zmenu v správaní mnohých účastníkov, opäť iný slovník, iný drive, a niektorí s nami dokonca chceli aj pracovať, ísť do odboru digitálnej transformácie. Aj tak niektorí spravili a podarilo sa nám teda internalizovať aj 3 školiteľov. No a Data Ops. Toto bol... Vedeli sme, že teda dôvera sa musí v nejakom bode osamostatniť. Aj tie príchodzie požiadavky, ktorých bolo stále viac a viac, proste potrebujeme mať nejakú štíhlú jednotku, ktorá to dokáže validovať. Takže sme sa rozhodli internalizovať dizajnové štúdio, takéto veľmi úzke, ktoré by malo túto schopnosť a ktoré by zároveň teda dokázalo edukovať tých stakeholderov, s ktorým sa stretávame day to day. Bol to tým v úvode o 7 ľuďoch, 3 dôveráci, 4 LBčkári a vlastne bol to veľmi rýchlo obratkový tým.
Spravidla sme mali projekty, ktoré trvali 2 až 3 týždne. Prišiel za nami stakeholder s nejakou požiadavkou, my sme si s ním sadli, vysvetlili sme si, že ako pracujeme, pomohli sme mu to zvalidovať a po 3 týždňoch vlastne dostal teda nejaký taký pomyselný štempel, že či odporúčame ďalej rozvíjať ten nápad a ako si to môže potom ten vlastník nápadu validovať v praxi, že či teda to funguje dobre aj v praxi. A samozrejme, ako som spomínala, definícia nápadu, tá bola ako keby už ten prvý artefakt, ktorý sme im ukazovali ešte pri kick-offoch. Vysvetlím. Verili sme v to, že keď rastieme my, tak porastú aj tí naši stakeholdery. Čiže síce sme tam mali tú prax, vedeli sme sa vzájomne podporiť a vzájomne sa od seba učiť, ale dali sme tam aj takú podpornú vrstvu, mentoringy pre našich kolegov z dôvery, poloročné zhodnotenia rastu. Okrem toho sme si rotovali rolu tzv. Project leader, čiže každý z tých členov, každý z tých našich kolegov z dôvery v tomto týme sa mal dostať do bodu, že vie samostatne viesť tie validácie od A po Z. No a rast stakeholderov sme podporovali tak, že sme si dávali záležať na pre-kick-offoch, kde sme si s nimi povedzme na hodinku sadli. Najprv sme ich teda vypočuli, že s čím za nami idú, kto to je, aké má motivácie a potom sme im vlastne povedali, že aj kto sme my, ako my pracujeme, aké sú, čo môžu očakávať a aj sme im teda ukázali tú definíciu nápadu. No a ukončili sme ten 2-3 týždňový projekt metrikovým rituálom, čo bol v podstate workshop a cieľenie spolu s tým produktovým vlastníkom, aby sme ho trošku navnadili na to, že tu proste tá cesta nekončí, ešte to treba odmerať v praxi, takže pomohli sme mu zadefinovať, že čo by mohol vlastne tak sledovať. Aj sme mu povedzme vytvorili Google, to bola Data Studio Dashboard, keď to bolo zrovna relevantné, alebo si to mohol sledovať možno cez nejaké business intelligence nástroje, podľa toho, aká to bola téma. Takže tak. Za 11 mesiacov sme spravili 18 validácií, stretli sme viac ako 50 stakeholderov, ušetrili sme viac ako 100 eur na nerealizovaných nápadoch a internalizovali sme teda 3 dizajnerov, ktorí boli schopní samostatne validovať. Okrem toho, aj tým, že vlastne tí stakeholdery, samozrejme záležalo, kto mal aký drive, ale niektorí s nami chceli byť v tej praxi, napríklad kolegovia z právneho išli proste testovať dizajny úžasné, alebo kolegovia tiež z ITčka proste sa naučili, že ako si môžu otestovať svoj nápad predtým, než to budú krmopotne nad tým uvažovať, že ako to asi môžem spraviť. Čiže super, okrem toho sme rozvinuli aj dôvera design systém, takže bolo tam veľmi veľa pekných synergií. No a kapitola 4. prevzatie kompetencie. Opäť to zhrniem. Niekedy v roku 2016-2017 bol taký izolovaný malý pilot UX-ový, potom na to dôvera kúpila teda CX-ového dodávateľa, vytvárali sa nové produktové týmy, no a potom si objednala teda aj tú transformáciu. Ňou už aj čiastočne prešla, naozaj v tomto bode sme už videli, že zákaznícky výskum je súčasťou tvorby produktových tímov. Nikto tam nejako proste nespýtuje, ak to nie sú stakeholdery, ktorí sú veľmi ďaleko od toho oddelenia digitálnej transformácie alebo tých digitálnych kanálov. Dizajnový proces bol jasne definovaný. Aj sme mali teda definované metriky úspechu. Proste malo to nejaký lad a sklad, už nejakú štruktúru. Dobre, ale čo teraz? OK, produktový vývoj a internalizácia zručnosti je úspech. A ak sa chceme posunúť na to komplexné CX-ko, tak musíme ísť za rámec ako keby tej už teraz väčšej bunky. Museli by sme sa spojiť aj s tými stakeholdermi, ktorí možno ako keby tomuto spôsobu práce nie sú úplne naklonení. Museli by sme mať opäť ako keby ten mandát, ten výtlak. Čiže v tomto momente sme ešte spravili sériu workshopov, ktoré sme sústredili na tvorbu celofiremných cieľov. Spravili sme v podstate zo pár workshopov, offsite so CEO, pripravili sme taký manuál, ako možno pristúpiť k tvorbe celofiremných cieľov. A nechali sme to teda na nich, aby sa rozhodli. No a vyšlo z toho v podstate to, že máme za sebou jeden ucelený transformačný cyklus a teraz tá firma proste potrebuje ako keby si nechať to sadnúť, trošku sa nadýchnúť a potom možno do toho vstúpiť opäť.
Čiže tu predzatiaľ skončil náš spoločný príbeh transformácie s dôverou. Ako som spomínala, niekde od toho 1,5 s tým absentujúcim limitovaným sme sa posunuli na to štrukturované. Povedal by som, že len taký začiatok toho štrukturovaného. Samozrejme, tam je ešte strašne veľa roboty, ktoré bolo treba spraviť, aby sme sa dopracovali k tomu komplexnému. Obnášalo to veľké množstvo pozitívnych zmien, samozrejme aj failov po naučení. A teda dúfam, že môžem hovoriť za všetkých zúčastnených, že to stálo za to, pretože dôvera sa v tom momente naozaj odlíšila od konkurencie a taktiež dodnes je schopnejšie a promptnejšie reagovať na potreby zákazníkov a potreby trhu. Suma sumárum, ako budovať CX v tradičnej organizácii, a teda platí, že za mňa sú to akože princípy rovnaké aj pre Európsku patentovú organizáciu, aj pre Škodu, aj pre menšie firmy. A v nejakom bode budete potrebovať tú explicitnú objednávku od firmy, proste nebude sa to ako keby dať tlačiť len z hora alebo z nejakého boku. Transformácia nie je úplne zmena per se. Nesnažíme sa spraviť ako keby z húsenice trošku rýchlejšiu húsenicu, ale snažíme sa spraviť z húsenice motýla. A ako keby na takýto prerod naozaj sa v nejakom bode do toho musí proste tá firma oprieť, musíte mať dostatok zdrojov, nielen finančných, častokrát môžete mať obrovský budget a je to proste úplne premrhané. Takže musia tam byť proste aj zároveň lídri, transformační lídri, ktorí teda majú spoločnú víziu, majú spoločný slovník, majú mandát, A keď sa bavíme o vertikálnej hierarchii, tak musí to byť naozaj od toho top managementu až po teda nejaký ten produktový, projektový level. Títo ľudia musia mať proste kuráž riskovať, musia mať aj politickú inteligenciu, navigovať rôzne záujmy z rôznych ľudí, eskalovať, deeskalovať niekedy a proste ísť príkladom. Je podľa mňa tiež dôležité uvedomiť si, že síce meníme procesy, dáme možno nejaké iné nástroje do rúk ľudí, ale je to vlastne o zmene toho mindsetu, čiže potrebujeme aj vhodné emočné podmienky. Myslím si, že to, čo môžeme všetci spraviť, je nezačať chrliť na ľudí vlastný svetonázor, ale proste s nimi trošku empatizovať, popýtať sa, prečo to oni takto cítia, alebo teda chcú takto spraviť, aké pros and cons tam oni vidia, až potom ako keby, keď máme nejakú dôveru, až potom advokovať, ako by sme to možno my vedeli spraviť, alebo čo tam my vidíme, aký priestor. A ak v nejakom bode, keď je to už teda tá transformácia naberá na obrátkach, tak je podľa mňa veľmi vhodné zapojiť aj HR oddelenie samozrejme, ktoré dopomáha vytvárať to psychologické bezpečie, pomáha vám odchytávať nejaké možno zlé nálady, adresovať to, iterovať vlastne tú snahu. A aj s procesmi, teda tak ako s produktmi, službami, podľa mňa je lepšie začať v malom a škálovať, ak nejde naozaj, že o životy ľudí, kedy to fakt treba mať bulletproof, možno nejaký prvý šup, tak proste áno, budujme kultúru fail fast, fail often v zmysle iterujme, ako keby nežeňme sa samozrejme ani za týmto bezhlavo, ale proste iterujme aj tie procesy. Retrospektívy, interný výskum, nejaký benchmarking možno toho, ako sa vám darí, ak ste nové oddelenie, tiež proste zberať si feedback veľmi dobré a na základe toho iterovať. Ešte zo pár užitočných zdrojov. Spomínala som šablónu definície nápadu. Myslím, že vám to môžeme aj poslať asi e-mailom tieto odkazy. Ako Dominika hovorila, my sme pôvodne používali 5-stupňovú škálu na tú vyspelosť, ale potom vlastne NMG prišlo do 6 stupňov, takže sme to aj my zmenili na 6 stupňov, aby sme sa vedeli porovnávať aj s trhom trošku lepšie. Measure what matters, spomínala som OKRs, ak by ste chceli ProSci, ADKAR model, to je vlastne líder v change managemente, neviem úplne, či ešte stále, ale myslím, že sú. ADKAR znamená vlastne, že budujeme awareness, potom desire, potom knowledge, potom ability a potom reinforcujeme. Čiže najprv, aby ľudia mali povedomie, že vôbec prečo sa deje nejaká transformácia, aké zmeny sa idú diať, prečo sa to deje. Potom desire, chcem participovať na tej zmene, mám nejaké zázemie, nejaký knowledge, nejaký tréning, nástroje, ktoré mi to pomôžu ako keby prekonať.
Potom ability, trénujem to v praxi a reinforce, posilňujem to, čo je dobré a zbavujem sa toho, alebo iterujem to, čo tak úplne nefunguje. Okrem toho podcasty, ja mám strašne rada náš Minimum Viable podcast, mrzí ma to, je shameless self-promo, či ako sa to hovorí, ale napríklad máme tam aj EU Šípkovú zálozy, veľmi dobrý podcast, odporúčam, a množstvo iných fakt dobrých. A Creative Confidence podcastov od IDEO tiež fokusuje sa na najmä leadership témy, a za mňa veľmi dobrý zdroj. CXO podcast od Roba Levelina, pre mňa to bolo taký trošku no name, ale v podstate mám pocit, že má veľmi dobré insighty týkajúce sa najmä takých tých naozaj veľkých, robustných, tradičných organizácií. Harvard Business Review, niekedy mám pocit, že trošku malo praktické, ale podľa mňa super teória, ktorej sa dá fakt veľmi dobre inšpirovať. V mnohých prípadoch teda aj prax. Ak by ste mali záujem si sami benchmarknúť svoju firmu, že kde sa asi tak nachádzate na tých 6 leveloch, môžete si zoskenovať tento QR kód, alebo to máte na strane 28, tuším, v tých žltých týchto boxletoch. Skúste. Ďakujem. Rada sa s vami spojím, pokojne píšte, keby na niečo vám napadlo. Ja by som sem medzi nás rada pozvala našich hostí. V prvom rade teda privítam moderátora celej tejto panelovej diskusie, ktorým je môj kolega Michal Blažej, náš managing director v štúdiu Lighting Beetle. Ahoj Michal, tam bude tvoja stolička. A teda teraz privítam aj našich hostí. A z Prahy k nám prišla Eva Šípková, ktorá je Head of Customer Experience v Alze. Takisto z Prahy, ale teda už sa blížime k Slovensku, pretože je to Slovák, je to s nami Jan Uriga, ktorý je CX expert a stratég. Nezávislý, ale zároveň pracuje aj pod vlajkou Veľkej štvorky, tak nejak to strieda. Vítajú nás. A zase z východnej metropóly z Košic za nami prišla Barbora Ruščín, ktorá je Chief Experience Officer, ak sa nemýlim, v Tatra banke. Tak. A aj najväčší lokal patriot Košic, akého poznám. Dobrý večer. Ja som dnešný panel koncipoval tak, aby sme sa dozvedeli vlastne najmä o tom vlastne štarte transformácie. A máme tu troch veľmi skúsených ľudí, dvoch predstaviteľov firiem, ktorí si zažili celú tú cestu. A Jano, verím, že nám prinesie pohľad z viacerých ďalších firiem a oblastí. No a chcel by som sa teda dneska baviť najmä o tom začiatku, ale potom by som prešiel aj k nejakým výsledkom a k tomu, že aké sú vlastne očakávania vo vnútri organizácií. Čiže skôr to fokusujem naozaj na to, že ako získať ten buy-in, ako rozbehnúť ten vlak. Vy sa kľudne pýtajte a budem sa snažiť potom doplniť teda aj vaše otázky zo slajda. Dobre. Ste pripravení? Asi ste, že? Vy traja ste určite veľmi pripravení. Ja by som úplne na začiatok sa chcel spýtať, čo bol vlastne akoby, že a Evi a Barbory hlavne, asi na úvod, že čo bol vlastne akoby, že ten dôvod, prečo ste sa rozhodli venovať vo firme téme Customer Experience, že to je úplne taká prvá idea, kedy vznikla a prečo? Tak já jsem se hlásila na pozici úplně jinou do Alzy a nevzali mě. Ale z nějakého důvodu jsme si s tím hiring manažerem, který v té době byl ředitel prodejní sítě těch prodejen, kterých mám už 60, jo, že jako hodně, tak jsme se nějakým způsobem hrozně sedli a v ten správný čas jsem byla na správném místě. Čo robíme zle? Počkejte, jestli je mikrofon. Lepší. Přišla jsem prostě v momentě, nebo začali jsme se bavit před sezónou 2020, něco takového. Sezóna je Vánoce pro nás. Asi jasný. A ta sezóna nějakým jako způsobem nedopadla v očích managementu dobře, zákaznicky dobře. Jo, jako finančně třeba jako čísla dobrý, ale vlastně tam jako zákaznicky to vůbec dobrý nebylo. A
během těch pohovorů, co já jsem tam měla, jsem se jako, nebo ta role, na kterou já jsem se hlásila, a v Alze je hodně taková jako procesně orientovaná. To byl jako člověk, který se bude starat o výkon prodejní sítě, to, co jsem dělala předtím třeba v Zaře nebo v Activisemi. A já jsem byla zvyklá hodně jako zákaznicky, aby zákazník měl dobrý zážitek, aby na té prodejně to bylo hezký, aby tam ty lidi dobře obsluhovali a tak dále. A v Alze v té době, kdy já jsem se tam hlásila, tak to bylo spíš jako splníme normy, balíček je tam včas, rychle doběhneme pro to, prodáme hodně služeb nějakých navíc. A v tomhle jsme se nepotkávali, že mi říkali, ale to jako ty se nám tam vlastně nehodila, ale hodně mluvíš o tom zákazníkovi, tak zkusme něco vymyslet. A vlastně to výběrové řízení bylo jako tak strašně dlouhý, že před sezóny byla už po sezóna a vlastně říkali, hele, nám to tady nějak jako vyfailovalo zákaznicky, pojď se na to podívat a dostala jsem takový hodně volný mandát, takže já jsem tam jako nastupovala s tím, že jako uvidíme, co bude, takže ten můj začátek byl takový dost jako neortodoxní očekávání, vlastně jako já jsem moc nevěděla, co ode mě očekávají, oni sami nevěděli a do dneška mám jako list jako z první schůzky s managementem, kdy oni mi říkali, co si ode mě jako představujou a ani jeden z těch bodů jsem nikdy nedělala. Tady máme Facebook píše, jako možná ten začátek bude jako úplně jiný, než si myslíte, že bude konec. No, začiatok začal u managementu, to je veľmi fajn a ako konkrétnou objednávkou. Ešte skús možno približiť, čo to znamená, že vyfailovalo zákaznícky, ak to môžeš povedať? No určitě můžu, jo, to jako není tajemství. Alfa Omega pro každý e-commerce je jako doručit to, co se zákazník objedná. A doručit to v nějakou jako dobu, kdy si zákazník myslí, že mu to přijde. A to během Vánoc je prostě extrémně náročný, už jenom jako z kapacitních důvodů. Jo? Prostě řidiči nejsou, prostě není tady jako dvakrát tolik jako řidičů, jakýchkoliv, není tady dvakrát tolik prodej a tak dále. Jo? Takže ty očekávání zákazníků byly úplně radikálně jiný, jo? Že prostě nedodaný balíčky včas, jo? My tomu říkáme kvalita doručení, to je jedno z těch základních zákaznických metrik. Prostě do půlnoci objednáš a ráno v boxu nemáš, tak je prostě jako průšvih, jo? Jednoduchý. A když jsme se jako pohybovali v té době na hranici prostě nějakých jako v nejhorších dnech třeba jako pomalu, nechci říct pade na pade, jo, ale prostě každý prostě x balíček přišel pozdě a jako některý hodně pozdě, tak to samozřejmě jako pak generuje jako ten snowball efekt, že všichni pak volají na zákaznickou linku, kde jsou ty balíčky, my nevíme, kde jsou ty balíčky, protože nemáme žádný tracking, tak se všichni ptáme, kde jsou balíčky, pak to eskalujeme na všechny kolegy do kolečka. A prostě tam všichni řeší nějaký balíčky, které jsou někde ztracený, jo, tak neskrátce asi takhle. Jasné, tak problém bol na začiatku vlastne tvojej cesty v Alze. Barbara, skús možno ty povedať, že vlastne téma Customer Experience a že vlastne kedy vznikla tá objednávka, možno aj po tvojej roli, alebo vôbec systematicky vlastne pristupovať tejto téme. Ja som prišla do Tatrabanky 1. apríla, to bude presne 5 rokov, takže pred 5 rokmi a my sme mali trošku iný model, podobný ako máte vy, ten 6-stupňový, my používame taký 4-stupňový, že v tom čase Tatrabanka bola v situácii, kde design bol outsourcovaný, čiže bol mimo organizácie. Používali sme rôznych dodávateľov a zistili sme, že ich potrebujeme dosť často a myslím, že Tatrabanka vtedy pochopila, že minimálne nejaké z tých zdrojov chce ako keby internalizovať a to bolo UX-ko v tom čase. Ale to pochopenie podľa mňa toho UX-ka úplne na začiatku bolo pomerne limitované. My sme si mysleli, že budú tuniť UX-aci ako keby, že digitálne predajné procesy, že príde UX a posunie ten button o 2 cm na tom baneri a zrazu tie hypotéky proste pôjdu jak teplé rožky. Takže mali sme podľa mňa, že obmedzenú predstavu toho, že čo ten dizajn pre tú organizáciu by mal alebo môžu robiť. A tým pádom začali sme pred 5 rokmi tým, že sme internalizovali prvý nejaký ako keby, že dizajnovú kapabilitu a to bolo práve UX-ové oddelenie alebo UX-ový tím, ktorý teda dnes sedí v Košiciach. Ale máme pol ľudí v Bratislave, pol v Košiciach, nebudete, nie je to úplne taká akože východná katastrofa. Čiže ten tím vznikol tam a bol pôvodne súčasťou digitálneho predaja a marketingu. No a postupne sme ako keby, že učili tú organizáciu, že je super ten dizajn mať, ale že on nemá byť úplne na konci toho procesu, že to už je trochu pozdě. Že musíme ho ťahať ako keby v tom procese viacej dopredu a že ten dizajn má už byť tam, keď sa tá myšlienka ako keby rodí a že tam to treba dizajnovať a tam o tom treba rozmýšľať a tam treba robiť ten research a tam treba robiť ten testing.
Takže postupne sme začali tak akože z Košic ovládli sme univerzum a postupne k UX-u sa pridalo CX-ko a začali sme sa viacej diferencovať, už to nebolo len o tom, že si čítame reportiky a MPS-ka, ale už sme začali ako keby, že service design predstavovať do organizácie. A postupne sme zasa zakvirovali research z iného oddelenia, lebo však všetko začína vedomosťou, takže vybudovali sme extrémne silnú researchovú kapabilitu, ktorá už mala veľmi dobrý track record v Tatrabanke, lebo viete, že Tatrabanka sú inovácie, asi to viete. Takže ten research tam vždy nikde bol, len bol na R&Dčku a používal sa trochu inak v niektorých veciach. Takže vybudovali sme silnú researchovú kapabilitu a postupne sme takto rástli a sme diferencovali, aké všetky kapability u seba máme a čo všetko je súčasť toho oddelenia. Dnes sme obrovský a máme vlastne kompletnú kapabilitu dizajnov, čiže máme research, CX design, UX design, reporting, všetko, čo patrí k tomu. A zároveň už je známy aj digital sales and care, čiže už máme aj kampaňa CRM, a všetky ďalšie veci, takže máme také, že studio and factory, skoro sme dokopy taká veľká grupa ľudí. OK, super, krásna cesta. Ešte, že možno raz k tej otázke, že čo bol ten impuls na to, aby to celé vzniklo? Som rada, že tu nie je žiaden môj nadriadený, lebo ja stále vyzerám, že akože hrozne im to ofkujem. Sa chcela vyhnúť tej otázke. Nie, práve, že vôbec, len ja stále vyzerám, že hej, nahrávajú. A stále vyzerám, že ich hrozne chcem plízovať, že ako mám také, no ale že my máme fakt veľké šťastie podľa mňa, že máme nesmierne akože osvietené vedenie, že nášmu generálnemu riaditeľovi nemusíte chodiť vysvetľovať, že dizajn je dôležitý, hej. To je obrovská vec. Že to je z tých vecí, ktoré ste tam videli, ten buy-in je proste obrovský a možno, že nie úplne všetci vždycky v tom manažmente od začiatku mali absolútne 100% pochopenie toho, čo to znamená, ale nemyslím si, že od začiatku niekto rozporoval, že to je dôležité. A že Tatrabanka má takú dobrú vlastnosť, že ona keď ako keby, že ona ide si nejakú vlnku a keď začína mať pocit, že už to také, akože už vrchol sa blížime toho, čo sme z toho vedeli vytlcť, tak sa reinventuje. A u nás sú to také 5-ročné strategické cykly, keď sme začali najprv s multibrandom a viete, že máme 2 brandy na Slovensku, máme aj Tatru, aj Rajvku, lebo sme proste vedeli, že potrebujeme rozprávať na rôzne typy ľudí, tak tam bola tá prvá stratégia, potom to boli tie inovácie boli ešte predtým, hej, a zrazu bolo, že what's next na ďalších 5 rokov a čo je teraz ten diferenciačný faktor. A predsa 5 rokov dozadu už sme všetci vedeli, že je to customer experience. Minimálne, keď čítame ten Harvard Business Review, tak ste to už vedeli vtedy. Čiže Tatrabanka si dá na to ako keby, že veľmi záleží, že si urobí taký scanning marketu a si povie, že what's the next big thing, ktorú ale reálne my potrebujeme, aby sme sa reinventli, no a vtedy prišlo to customer experience. A postupne sa to všetko tak nejak ako keby, že spojilo, že to UX a ten design v tej organizácii dokopy s tým, že sme vedeli, že to, čo bude najdiferenciačné 2020, bude proste experience, nie produkt, nie cena, nie nič z týchto vecí, lebo však môžeme sa to mlátiť, to z nekonečna, že či vám dáme za 0,7 alebo za 2,1 alebo 2,5, ale že je také slabé. Takže že to bude vlastne tá experience. Hej? Len sme v tom čase ešte nevedeli, čo to úplne presne znamená, tak sme sa to učili. Hej? Čiže podľa mňa tam bol, že feeling, že toto je dôležité, toto nejak potrebujeme uchopiť a toto asi bude diferenciačný model. Teraz prichádza ten čas, keď potrebujeme novú stratégiu. Poďme sa na to pozrieť, toto bude tá vec, tá ďalšia naša vonka. Hej? Takže ten interný pocit tam bol, ale je to preto, lebo tá organizácia naozaj má taký reinvenčný mechanizmus, čo je zasa obrovská výhoda voči mnohým iným organizáciám. Super. A ja už teraz viem, že sme vybrali dobrých panelistov, pretože máme dva rozdielne, ja som si u teba istý už že máme dva rozdielne pohľady. Na jednej strane strategické rozhodnutie, na druhej strane nejaký biznisový problém, z ktorého CX vzniká. No a teraz si, Jano, mňa zaujíma teda, že s čím sa ty stretávaš, keď príde poptávka po customer experience vo firmách, že čo sú tie typické iniciačné faktory? Ja sa pohybujem vo svete problémov. A mesačne navštívim, alebo pracujem tak s 10 až 15 firmami, čiže za rok preleziem 150 organizácií. A keď sa pozrieme štatisticky len za posledný rok, ani jedna z tých objednávok neprišla, chceme CX stratégiu, alebo chceme CX transformáciu. Jednak tí, ktorí to objednávajú, a ktorí sedia na tých peniazoch, na ktoré sme sa to pýtali, oni nevedia, ako sa vlastne oni budžetujú, oni nevedia vlastne, ako sa to počíta. A takže to je to. A potom, keď už ten projekt vznikne, tak keď som povedal, že som na strane problémov, tak tí, čo merajú, tak vám povedia, prichádzame o zákazníkov, alebo máme zákazníkov, ktorí tu síce sú, ale sú neaktívni, alebo tí, čo sú aj aktívni, tak nakupujú menej.
No a týmto spôsobom im tá krivka, ktorá im meria peniaze, padá dole a tým pádom sú nervózni, tým pádom je to problém, tým pádom som tam ja. Potom je druhá skupina ľudí, ktorá ani nemeria a má len pocit. A funguje epizodicky. To znamená, včera mi kamarát zavolal, že sa nepodarilo niečo, ale to poznáte, ak príde generálny riaditeľ alebo niekto z bordu, alebo niekto, kto má moc v tej organizácii a povie, že jeho kamarát včera dostal 7 sekúnd neskôr pivo, alebo ja neviem, percento nedostal také, aké má, alebo balíček mu prišiel vlastne nejako, tak vznikne proste poprask. A vtedy sa začne, jak kedysi sme boli malí chlapci, všetci za loptou. A to je tzv. Že CX transformácia, teda skôr CX ako zemetrasenie, ako transformácia. Čiže toto je to. A potom sú tí tretí a tí naozaj, všetkých mám rád. Ale s každým sa pracuje proste inak ťažko. Ale tí tretí, kde naozaj ráno idem s úsmevom, a to sú tí, ktorí vám povedia, my sa chceme odlišiť práve vďaka tomu CX-ku. A toto je krásna vec, na ktorú oni pochopili, že koľko je bank na Slovensku? Dosť. Na 5,5 milióna, v Čechách my ich máme tiež kopec a tak ďalej. Takže musíte nájsť nejaký diferenciátor, ktorý to príjme. No a potom, a týmto zakončím, tak sa vlastne bavíme na tej prvej línii, čo je to must have. Čiže čo dostanem v jednej, druhej, tretej banke, dostanem hypotéku, požičku, dostanem kartu na počkanie, alebo dlhšie počkanie, alebo forever. No a potom tu mám ten prvý balíček a to musíte urobiť, že veľmi dobre. Potom máte druhý a to je práve tá odlišiteľnosť, lebo vy sa ako zákazníci rozhodujete, či budete opakovať ten nákup a či si v tej či onej organizácii kúpite viac tých produktov. A potom je tretia vec a to je delight, že ako môžete potešiť. A to si môžete dovoliť len vtedy, keď zvládnete jedničku, dvojku. Čiže v tomto ekosystéme v československom, ktorom sa pohybujem, je, že mnohí ladia to must have, aby vôbec pivo malo penu a čistý pohárek, potom je druhé, aby vedeli sa odlišiť a to je to tretie, čo mám rád. Super. Teraz som chcel, že smiešnú otázku, ale viem, že sa mi to podarí. Vzhľadom na to, že vy ste dostali objednávky priamo od manažmentu, ale aj tak bolo treba z niekoho presviečať. A moja otázka je teda, čo je ten váš obľúbený argument, ktorý ste možno akože verklikovali a už ste stali, že toto dobre, toto mi funguje. Tak chcel by som tak odľahčiť, že čo ste hovorili, že prečo customer experience je dôležitý, alebo prečo je dôležitý orientácia na zákazníka? Takový to ultimátní je, jako kdo se ti skládá na výplatu, jo? Tak to je jasný, jo, zákazník, jo? Tak to je jako nejtvrdší, když už jako nevím kudy kam, tak vytáhnu tuhle kartu a tam už jako nejde ustoupit, to už jako vím, že jsem vyhrála, ale jako s tím přesvědčováním já se snažím jako nejít do souboje, jako přesně, a kdo ti tady platí, jo? Tak to jako, ano, na někoho to zafungovalo nakonec. Ale já se vždycky snažím jako najít tu notu jako stejnou s tím stakeholderem, jako se kterým zrovna sedím na tom obědě, co jeho trápí. Jo? Každýho něco zajímá. Jestli jsem u nákupního oddělení a je prostě zajímá, že lidi nekupují rychlovarní konvice, tak se začnem koukat, hele, tak co můžu udělat pro to, aby je kupovali, nebo ukaž mi, co tam prodáváš. Podíváme se na to společně, jako hledat nějakou společnou řeč, nějakou společnou notu. Tak pak to přesvědčování není, že já ho tlačím a on ustupuje a pak já ho jako dotlačím a jsem vyhrála frajere a teď musíš jako zaprat, protože nade mnou prostě ještě někdo je další, jo, tak to jako neříkám, že jsem to nepoužila, tu taktiku párkrát, ale to je pro mě prohra. Já potřebuji najít tu jako společnou řeč a pak si rozumíme. Super. Ja neviem, či mám jeden, že keby som mala taký magic bill, ani neviem, že keby som ho mala, či vám ho poviem, hej, lebo že musím aj ja niečo monetizovať, ale že podľa mňa záleží o tom, že v akom tom procese sa nachádzaš, s kým práve rozprávaš, kto je na druhej strane, že to je presne tá politická inteligencia, ktorú aj Kika tam mala, že musíš vedieť trošku čítať tú situáciu, lebo však design nie je len akože creative problem solving with good taste, tak to je proste váš prvý dizajnový akože problem solving issue, že nájsť toho, s kým sa dá hýbať, kto tam má aj tú motiváciu, aj tú abilitu, že sa s ním dá trošku, len treba, je to taký ten gatekeeper. A že na začiatku podľa mňa push funguje strašne zle. Že na začiatku najlepšie funguje pull. Nájdete si človeka, ktorý vyzerá, že je celkom open-minded a je dostatočne politicky vysoko na to, aby to bolo visible, že ste mu pomohli. Potom zistíte, čo je jeho najväčší problém, kde ho tlačí topánka. Ak veríte tomu procesu dizajnovému, že dokáže tie problémy riešiť a viete to robiť dobre, vy ten problém vyriešite, on z toho bude mať benefit a zrazu je nakúpený.
A uvidia to aj iní, ktorých tlačí topánka a prídu za vami s inými vecami a takto sa to postupne krásne, ako keby, že domino efekt. Teraz to popisujem, keby to bola tá najľahšia vec na svete, je to úplná prečka, ale že toto mne osobne fungovalo veľmi dobre. A nebudem vám hovoriť, že koľkokrát na začiatku napríklad UX dizajneri v Košiciach niekomu prerábali prezentáciu, aby pekne vyzeral na nejakej konferencii, hej, ale že pre niekoho to urobilo taký personal brand, že on bol z toho, že wow, to je moja prezentácia. A potom bol, že také pekné veci robia. Nebudem vám hovoriť, ako dlho UX-ákov v Košiciach volali farbičkári, hej. Ako dlho chodili ľudia z celej banky a mi to hovorili, ja už to mám vymyslené, ty mi to len tak daj do takého, vieš, takého fílu, takého tatrapankového, tak mi to obkresli, tam mi to tak pekne zafarbí. A toto proste treba nechať ego za dverami a povedať si, že to je proste cesta. A keď toto je cesta a funguje, tak je to super. No tak sme robili proste chvíľu aj prezentácie, chvíľu sme farbičkovali, robili sme čo trebalo. Pokiaľ sme nemali nakúpený dosť veľa ľudí, ktorí zrazu prišli s tým, že počkaj, ale že to tu má fakt business results. Hej? A zrazu to začalo byť o niečom úplne inom. A posúdem sa tým pádom v tej otázke ďalej tým svojim modelom, že už ste mali teda, vonku bolo najprv to outsource, hej, ten design, potom on je taký, že marginálny, že on je na boku, to je ten moment, keď ešte kreslíte tie prezentácie občasne. A potom sa stane to, že ste v centre, že ste central, hej, že zrazu o vás už každý vie, čo robíte, už každý vie, že na čo by vás vedel využiť a potrebuje vás a stanete sa otrasným bottleneckom, hej, je to veľmi nepríjemný moment, ale nedá sa preskočiť. Čiže budete v strede a zrazu každý bude chodiť a ešte budú chodiť aj takí, čo chcú prezentácie, tým už musíte povedať, že bratu, pred 3 rokmi, my už sme sa v Košiciach posunuli, toto už nerobíme, musíš ísť do inej agentúry. A zrazu začne strašne veľa ako keby produktov a procesov a projektov chcieť ísť cez vás a vtedy musíte začať hovoriť nie a musíte mať extrémne dobrý prioritizačný model, vyberať si tie veci, ktoré urobia najväčší ako keby efekt. No a ten štvrtý, ten blážený nirvánový stav je, že ste integrovaní, čiže to centrum sa tak pomaličky rozpíňa ešte všade. Tam podľa mňa ešte nie sme, že ešte máme čo robiť, ale už máme to centrum už je veľmi široké, hej. Takže potom už to ide, a to už má potom také momentum a už niečo ide aj samo. A nepotrebuješ tým pádom ten jeden akože silver bullet argument, lebo to nikdy není one size fits all. Nenájdeš jeden argument, ktorý funguje na každého funguje trošku niečo iné, takže open minded, vieš. To len počiarkujem, lebo vlastne vo všetkých organizáciách, s ktorými sme my spolupracovali, ale vlastne aj tie modely to vždy hovoria, že najprv treba centralizovať a potom sa môže decentralizovať, keď už proste tá organizácia v tom kompetenčnom centre to vie kvalitne realizovať. Tak len počiarkujem. Jano, povedz ty. Ja mám tú situáciu ľahšiu, lebo vlastne Elka príde do Alzy a Barbara príde do Tatry a musí to tam presvedčiť. Ja keď neúspejem v Tatre, idem do ČSOB. Ale mám dve verzie. Jedna je Leporello verzia, pretože čím idete vyššie v organizácii, tým jednoduchšie. A keď chcete hovoriť s ľuďmi, ktorí tomu rozumejú, tak musíte dať tomu naozaj, že ak automechanik a versus majiteľ autoservisu. Leporello verzia. Snažím sa vysvetliť boardu vlastne hodnotu peňazí, ktorá ide hlavou zákazníka, ak si niečo kupuje. Čiže na prvom mieste, keď sa rozhoduješ, čo to je cena, na druhom mieste je kvalita, na treťom mieste je zákaznícka skúsenosť. To akože nič novému nepoviem, ale pripomeniem mu fakt, ktorý neviem, čo mám z blesku z Nového času alebo z Harvard Business Review, ale pracujem s ním už niekoľko rokov, neoveroval som ho, ale je manipulatívne strašne dobrý. A to je to, že 75% ľudí je ochotných za ten istý produkt zaplatiť až 15-16% viac, pokiaľ je tam jedinečná zákaznícka skúsenosť. To je blesk. A ten blesk sa volá Gartner. A teraz, keď sa pozriem na to a potom sa pozriem na toho CEO, tak to ich je tak. A beriem si tašku, kabelku a idem. A druhá tá vec, ktorá je tá kvázi ako keby metodologická, alebo pokiaľ tam nie je metóda, tak v firme sa stratí. A čím je väčšia, tak to nemôžete postaviť na nadšení. Nádej nie je stratégia. A preto vlastne hovorím tomu boardu, že v jednom momente spojíš 3 veci, ktoré ti môžu priniesť prvý benefit, a to je increased revenue, čiže zarobíš viac. Všetkým už sa točí hneď, vlastne jak blízko sú ku koncu roka a koľko majú ešte šuplíku, alebo koľko nemajú. Druhé je, dneska ten svet nie je o tom, že koľko vytočíš len revenues, ale koľko zarobíš. Hovorí sa to marža, alebo EBITDA, alebo akokoľvek to nazvete, a to je decrease the cost. Čiže znížiť vlastne náklad na to, aby si ten produkt alebo službu vyrobil. A tretie je vlastne urobiť toho zákazníka spokojného, čiže satisfy the customer.
A vlastne Customer Experience koncept, systém má jedinečnú schopnosť, ak je to urobené strategicky, že vám vie vlastne ako keby jedným riešením, ak je urobené systémovo, ošetriť tieto 3 veličiny. A preto v mnohých organizáciách nie je čas a priestor na veľké komplexné programy, ale len na critical few projekty a tie obsahujú túto triádu. A tam ma potom pošlú už niekde, kde tomu niekto rozumie a už sa to nejako vyvíje. Super. Ja ten bleskový fakt, neviem, či by aj Eva vedela potvrdiť, že sa rozprávali s retailovými firmami a teda tam hovorili skôr o takých akože 4%, čo sú ochotní zaplatiť viac a ty teraz hovoríš, že 15% asi... Plus prepitné, plus... Áno. Takže to by ma zaujímalo celkom, ale to asi nemáš tieto informácie, že čo je vlastne akoby, že ten margin, s ktorými vy viete operovať, keď poskytujete proste prémiovú skvelú službu? Takhle, taky nevěřím žádný statistice, kterou jsem si sama nesfalšovala. Ale já jako nepotřebuji úplně mít čísla na to, když si tady jako už s pár z vás jsem mluvila a jenom během dneška jsem to slyšela 3krát, že mi někdo řekl, já vím, že je to o 2-3 eura u vás třeba dražší, ale já vím, že to zítra mám v toolboxu. A to je ono, jo, to je těch jako 75 z Blesku, Harvard Review, nebo odkud, jako já to slyším od vás pořád, slyším to jako vyrovná se všichni moji zákazníci, takže tam je to jakoby jasný. A to jsme se jako snažili tu cenovou propozici jako dát jako stejně a pořád třeba my nejsme jako o tolik dražší, jak je v hlavách našich zákazníků, ale pořád převyšuje jakoby ta dobrá zákaznická služba, takže já jsem spokojená. Ja možno len takú, že robíme si niekedy také, že price sensitivity, ako keby, že managementy, samozrejme je to deklaratívne, to, čo ti človek povie na researchi, byť v živote možno nezaplatil v živote. A samozrejme, že ťažko je to úplne deliverovať, ale že keď sme sa rozprávali, a zase záleží, že o akom produkte sa bavíme a aký je to customer, hej, lebo proste sú produkty, kde proste, ktoré si berieš na 35 rokov, napríklad do finančnom sektore, tak tam pozeráš veľmi na to, že koľko je ten margin a že či za to, že to bude krajšia hypotéka, si to zoberieš o 2% viacej, silne pochybujem. Ale že na takých akože menších a viacej využívaných produktoch deklarujú častokrát užívateľia, že keby to bol balík, ktorý by takto fitoval proste ich potrebám, dokonca sme zistili, že niektorí prémioví klienti by boli ochotní platiť aj 2-krát toľko, teda koľko platia dnes. Ale že zasa je to istý segment, je to istý typ produktu, znamená to isté veci a tak ďalej, tak ďalej. Hej, ale podľa mňa, že tá margin je pomerne veľká, kde sa vieš hýbať, keď to urobíš naozaj dobre. Super, ale teda akože ja dobre poznamenal, že sa bavíme teda dosť o lojalite práce so zákazníkom a o tom, že teda biznis tam reálne je, pretože dokážeme vlastne zvýšiť cenu produktu vzhľadom na to, že poskytujeme prémiovú službu a kvalitnú službu, že to nie je celé len o nejakom tom convenience. Super, teraz možno my sme odprezentovali, alebo Kristina odprezentovala nejakú predstavu komponentov toho customer experience. Ja by som to chcel teraz trošku tak demystifikovať a možno aj z vášho pohľadu, že skúsme takže jednoducho povedať, že čo je pre vás, ako si vy skladáte ten customer experience vo vašej organizácii a tak ako vám to sedí, že čo je pre vás relevantné, že čo sú tie komponenty vlastne dobrého zákazníckeho zážitku, na ktorý sa vy pozeráte a o ktoré sa vy staráte vo vašej práci, ako to si štruktúrujete možno v hlavu. Nechám ťa ísť, lebo ešte si nesom istá, že rozumiem otázky. Já právě tak to je dobrý moderátor. No, pojďme říct, co chceš slyšet. Prelož nám to, Jano. Jano, máš pre mňa... Nie, chcel som sa spýtať, že vlastne keď sa bavíme o customer experience, že sú vlastne možno tie nástroje, ktoré musíte ovládať, čo sú vlastne možno tie people, processes, že keď sa pozeráme na to, nejaká vízia, že čo sú tie komponenty proste, z ktorého vy skladáte dobrý zákaznícky zážitok vašej organizácie. Lepšie? Já nevím, já řeknu to, co budu chtít. Mně se hrozně líbila ta case study, která tady byla a vlastně během toho každého slajdu jsem si říkala, jak jsme to dělali my, jak to dělala Alza, kdo to dělal, kolik nás to jako stálo, jestli jako vůbec to dává jako smysl. A vlastně jsem se hrozně jako přichytila při tom, že když je to v té case study, tak to vypadá jako hrozně sofistikovaně, jo? To vypadá wow, to je těžký, jako velký, prostě roky. A vlastně, když jsem si jako říkala, kdo to vlastně u nás dělal, tak naprosto většinu věcí jsem prostě dělala já sama. Jo? A tím se jako nechci chválit, ale tím jako jenom chci ukázat na to, že to je jako klidně jako one man show, jo? Nebo one woman show.
že to jako není zas tak jako rocket science, abyste to nedokázali. Říkám v jednom, že jsem to byla na všechno sama, že jsem jako tak strašně fantastická, měla jsem jako velký support celé firmy, ale spíš jde o to, že se jako ty komponenty si člověk musí jako najít tam, kde je ta vůle. A přesně jak to říkala Bára, jo? Ona se ta vůle pak začne jako rozšiřovat, to je jasné. Jako jakmile máte první úspěch, jak někde se něco jako povede, nějaký smajlík někde zazelená, nějaká paleček, něco ubyde, přibyde, něco si vyberte, co si změříte a je to nějaký low hanging fruit. A pak to jako dobře oslavíte. Jako jedna z nejlepších věcí, co mi jako vlastně nejvíc pomohlo je, že jsem asi po 4 měsících, co jsem byla ve firmě, vůbec jsem nevěděla tušku o tom, co se tam děje. Tak jsme udělali nějaký jako Castex meetup, takovýhle meeting, kde já jsem se jako pozvala nějaký jako stakeholdery, který jsem si říkala, tebe jsme úplně jako pro mě důležité, ty taky, ty zase řídíš dopravu, ty řídíš Alzaboxy, ty jsi v marketingu, ty zase máš dost peněz. A takhle jsem si tam jako posadila a vlastně jsem říkala, a vy budete mluvit o tom zákazníkovi, jo? Aha, všichni jako, aha. A jenom to, že jsme si řekli, no my už jsme trošku udělali tady malý úspěch máme, jo, už zavážíme včas a my už jsme tady prostě někde něco udělal, tak jenom jako tím, že se to začalo jako ty první úspěchy oslavovat, tak najednou jako já nevím, jestli to je jako komponent, ale spíš to rozšiřování a začalo se o tom mluvit a ono to jako začalo se dít. Takhle jednoduše. Super. Barbara? Púštím to trochu inak, nech sa neopakujeme, lebo však môžem sa podpísať pod veľa z toho. Že pre mňa extrémne dôležité bolo vytvoriť dobrú researchovú kapabilitu, že to je to, na čom to veľa stojí, hej? Lebo že, excuse my French, ale že ship in, ship out, hej? Čiže ten knowledge, ktorý ide dovnútra tých tímov, ktoré s tými vecami robia, musí byť fakt top notch, hej? A to, čo si voľno predajne kupujete, alebo sa k tomu dostávate od rôznych agentúr, není úplne high quality. Že nechcem teraz hovoriť o všetkých agentúrach, o všetkom researchu, ktorý sa robí, ale takto počkaj, teraz hovorím o researchových. Áno, samozrejme sú extrémne výnimky, ktoré nenormálnu kvalitu produktu. Ale tým chcem povedať, že a keby aj boli, že aj keby aj všetci boli perfektní, že nemať tú knowledge vo vnútri vo banke alebo vo firme, ktorá si to vie prečítať a zistiť, že to je high quality alebo to je trash, je strašne akože nebezpečné. Hej? Že naozaj musíš mať ľudí, ktorí sa na to vedia pozrieť a povedať, že počkajte, ale tu máte taký divný sample. A toto je taká celkom malá populácia. A toto ste len v Terchovej sa pýtali. Hej? Že tieto veci vedieť je akože extrémne dôležité a ten knowledge je ako keby dôležitý. On je dôležitý ešte v niečom inom, že vy viete, že aj Sun Tzu to povedal, aj všetci to hovoria, že knowledge is power a intelligence wins wars. Hej? Že nemať tú prvú bázu je hrozne ťažké a zároveň vám to kúpuje obrovský politický kapitál v tých firmách. Lebo keď vy prídete k nejakému produktovému ownerovi a poviete mu, by the way, ty vieš, že hento a toto a toto. A on to trebárs nevie. Hej? Je ťažké sa tam dostať, keď vás začnú počúvať, lebo prvé je také, že ty mi tu nerozprávaj o mojom customerovi, ty pani z Košíc, ktorá si teraz prišla do bankingu, lebo ja tu sejlujem tých ľudí 25 rokov a není nič, čo ty mi povieš o customerovi, čo ja neviem. Hej? A potom prídete s takými malými zaujímavými vecami, ale že počkaj, poď naspäť, čo? A potom mi to začnete ukazovať a to je extrémne dôležité. Čiže aj to otvára dvere a je to extrémne dôležitá potrava do tých tímov, ktoré potom tie problémy riešia. Hej? Čiže research capabilita, extrémne dôležitá. Testingová kapabilita, podobná, veľmi dôležitá. Hej? Nechcete failnúť, keď to dáte vonku. Super ste to premysleli, zamilovali ste sa do svojho riešenia hneď druhý deň, odvtedy si ho pamperujete, je to vaše baby, je to perfektné, krásne, farebné, aj to svieti, aj to spíska, potom to dáte von a nikto to nechce používať. Hej? Prečo? Lebo ste testovali na začiatku, ale však to všetci tu neviete, hej? Čiže testovať čím skôr, ale to znamená, že mať zasa kapabilitu testovaciu, ktorá je trochu iná ako tá researchová. To je fakt, že sedieť s tým klientom proste hodiny. A my sme v tomto, že si dovolím povedať, že celkom advanced, že máme proste eye trackingy, máme proste akože roomu, v ktorej ľudia sedia, čo je akože cieľovková taká tá rooma, hej, taká tá target, ktorú sedíte za sklom a cítite sa jak v CSI. Tam niekoho trápia, že toto by ste si kúpili a tak zozadu pozerám, kúpil. Čiže akože, že sme aj celkom dobre podľa mňa aj hardwareovo, ale že, a tu sa dostávam k tej tretej dôležitej veci, a to je, že talent. Hej, že bez ľudí, ktorí to vedia robiť, sa nedostanete nikam. A že design je teraz akože taký hot topic, hej, však všetci sme boli agile, teraz sme všetci designeri, uvidíme, čo budeme, všetci budeme AI o chvíľu, hej. Čiže je to hot topic, veľa ľudí, nebudeme? Dobre. Veľa ľudí sa okolo toho točí, neúplne každý to vie robiť.
aj ten, kto claimuje, že to robiť vie. Hej? A že veľa ľudí si prečítalo všetky tie knižky, čo ste čítali aj vy, a potom je veľa ľudí, ktorí sú takí, že vyslovene, že slave to the tools, hej? Že mám checkbox a teraz po ňom idem a však som zdizajnoval. Hej? Vždy lepšie, ako vôbec tým checklistom neprejsť, ale že tie transformatívne výsledky z toho nebudú. Čiže mať ľudí, ktorí robia brutálny research, ktorí vedia syntetizovať dáta, ktorí vidia medzi tými dátami veci, ktoré nie sú úplne jasné a jednoznačné. Ľudia, ktorí dokážu ísť out of the box, ľudia, ktorí vedia, že niekedy som proste v miestnosti s 10 ľuďmi a to, čo teraz potrebujem, je, že brutálna organizačná psychológia a žiaden dizajnový tool, lebo tu na všetkým šibe, hej? A ich potrebujem najproduktívniť, hej? Že takýchto ľudí mať a tým pádom talent mať bude ďalšia kapabilita, ktorá bude absolútne dôležitá. A už keď tieto tri máš, už si na veľmi dobrej ceste. A potom je tam asi ďalšie 400, ale že nechcem nikoho overwhelmovať. Ale že toto je dobrý základ, hej? Že už máš knowledge, už vieš testovať, už vieš ľudí, ktorí vedia thinkovať out of box a vedia dobre dizajnovať a prototypovať. A už vieš deployovať vonku, ako keby, že na tie výrobné týmy už akože fakt high quality vec. Hej? To je super. Super, ako podľa mňa veľmi dobre tu zhrňujeme, že internú komunikáciu máme, že production a ako ten production by vlastne mohol vyzerať a že čo sú tie dôležité komponenty. Jano, pre teba tie komponenty customer experience, ako to ty vidíš? Ja to chcem len zjednodušiť, lebo ja sa naozaj držím pravidla, keď chceš škálovať firmu, v ktorej pracuješ, najprv to dramaticky zjednoduš, až potom to môžeš škálovať. A v tom príbehu je vlastne vstupovať do životného príbehu tých ľudí. A presne to, čo si pravila, že ako náhle pochopím, čo ten zákazník žije, nie ako nakupuje, to sú dve rozdielne cesty. Máte customer journey a potom máte life journey. A keď firmy, a to je moja cesta, vlastne pozývať tej firmy do toho, aby vstupovali do života tých ľudí. A v momente, kde im to dáva význam, napríklad tým 400 000 ľuďom s tou cukrovkou, čo vôbec nie je sranda, to je 10% populácie, choďte na ulicu a každý tým trpí, tak vlastne ten customer design alebo to customer solution má byť relief. A prestanete mať krvavé oči, že zákazník je váš chodiaci ATM, z ktorého vyťahujete peniaze. Ale je to váš partner, ktorému ten život uľahčujete alebo spríjemňujete alebo podľa toho, čo robíte. A týmto vlastne ten príbeh začne baviť oveľa viac ľudí, keď tá firma nezačne hovoriť, že my sme závislí na zákazníkovi, ale keď vám v prieskumoch zákazník povie, že je závislý na vás, vtedy ste za vodou. A toto je to, čo si myslím, že ten customer experience vo fáze 7 môže začať prinášať. Super. A tým si aj pekne premostilo do mojej ďalšej témy, ktorú som sa chcel možno porozprávať o takej, že customer experience vision. A zase je to len jeden taký akože komponent, ktorý možno ja vnímam, ale zároveň vnímam aj to, že pokiaľ vlastne organizácia si nepovie, že čo vlastne znamená pre zákazníka, tak veľmi ťažko robiť dobré rozhodnutie, že čo je vlastne akoby tá persona tej organizácie, že kým chce byť. Možno sa to dá nazvať aj nejaký taký, že brand experience. Jano, začnem od teba tentokrát, že akými cestami sa k niečomu takému dá dostať, že kým vlastne tá organizácia je, aký customer experience vlastne chcem tvoriť, aký zážitok chcem tvoriť. Tých ciest je naozaj niekoľko a to je dobrá správa. Tá prvá je, že začnete svoju organizáciu tvoriť na základe nenaplnených potrieb. Jedna z mojich kolegyň v New Yorku sa živí tým, že sleduje iné konzultačné firmy v New Yorku a keď sa im tam niečo nedarí, tak ona tam nabehne a povie, že to dokončí za zbytok toho budžetu. A to znamená, že nerobí sales, lebo sales robí ten problém. Čiže identita tej organizácie je vlastne fixovanie toho, čo niekto si ľúbil a nevie urobiť. To je ako keby prvá cesta. Tá druhá cesta je, že chcete vlastne vstúpiť do sveta, kde na vás všetci budú pamätať a budete veľmi rozdieloví, alebo radikálni, alebo prelomoví. Štatisticky to sú 2-3% organizácie, ale aj tie chcem spomenúť. A potom je tam tá identita firmy, ktorá sa vyvíja. Pozrite si životopis firiem, ktoré tu sú dekády, ktoré vznikli ešte v minulých režimoch, alebo sú to viac ako 100 rokov. A tam je krásny ten brand promise, ani není, keď sa pozrite do analytiky v tom, že tam bol charizmatický CEO, alebo jedinečný produkt, alebo niečo, ale že to bola vnútorná infraštruktúra. Že tá firma bola vlastne vnútorne zdravá. A tam je tzv. Demystifikácia toho, čo má customer experience priniesť. A totiž to podstatné, jak to je neviditeľné očiam, tak aj tieto customer-centrické firmy, oni de facto vám nevedia hovoriť o sebe.
vy tam musíte prísť a pozorovať ich. A preto napríklad ja organizujem tripy, ja neviem, do Izraela, do Singapuru, do Číny, kde beriem ľudí ako vy a ja ich nechám zažiť ten príbeh s firmou, ktorá to robí. A vy keď zažijete niekoľko dní s firmou, ktorá to robí, čiže to pozorujete, späť sa vraciam k tomu, čo Barbara hovorí, že to nie je, že sa opýtam, ale ja to pozorujem, tak je to maximálne autentické. A to je ten tretí spôsob, je ich viac, len kvôli času, kedy ten brand promise vlastne vychádza práve z tohoto princípu. Také tej hlbokej DNA firmy. Eva, vy máte, my sme sa už o tomto bavili počas našeho podcastu, vy máte definovanú takúto víziu pre zákazníka, že objednanie myslou, doručenie teleportom. A vlastne na tú moju otázku, že aká je tá vaša CX Vision, ty si odpovedala, že toto je vlastne vaša CX Vision a ja by znamenal, že ako sa teda tieto veci pretavujú do praxe, že ako to vyzerá na tej dennej báze, že ľudia sa odkazujú, že však my objednávame myslou a doručujeme teleportom. Nie, to si zo zoo zobral, že objednávame sysľom a teraz je to teleportom, takže... Přijdu do práce, přečtu si to ve výtahu, že jo, a hluboce se zamysli. Je to naše vize, jo, je jako část, určitě nás to jako hodně rovná v tom, co děláme. Je to jako pomáhá nám to, jo. Hlavně bych řekla to jako doručení teleportem, to nám jako fakt jde. Objednání myšlenkou jsme jako pořád hrozně daleko. Za prvý neumíme si najít to KPIčko na objednání myšlenkou. Jestli někoho napadne nějaký KPIčko, jak to změřit, že ten zákazník fakt jako objednává tou myšlenkou, jak jsme od toho blízko, protože doručení teleportem my si měříme jako zpoždění oproti teleportu, teleport delay index, jedno z našich hlavních KPIček, jak rychle od toho kliku objednám, to v tom Alzaboxu mám hodiny, jízek prostě 4,5 průměr od půlnoci. Tak to jde změřit. Ta objednání myšlenku změřit nejde a jako nacpat se do nějaké jakoby vize a strategie, já to jako úplně řeknu naplacat to, jo? My jsme jako obchodní firma, my chceme jako vydělávat. A nevím, jestli některá z vašich firm je už tak jako hodnotově daleko, že už jako vydělávání už máte jako za sebou a teď už jako tvoříte nějaký jako vyšší hodnoty. My tam daleko určitě nejsme. A jako většina těch poptávek, které jako já řeším, nebo vlastně cokoliv se ve firmě děje, je o tom jako vydělat víc peněz. A ne cestou jako ždímu zákazníka, prostě co to jde, protože prostě teď ho zeždímu a prostě pak ho vyplivnu a zase se narodí nový zákazník, tak to už jsme zjistili, že tudy cesta nevede. Takže jako snažíme se vydělat peníze tak, aby se ty zákazníci vraceli zpátky. Je to jako úplně na place to řečený, ale je to tak, no. Super. Barbara, vy máte vo výťahu Zmenná banka, myslím, ale teda chcem sa spýtať, že ako víziu vysmerujete v Tatrabanke ten zážitok vašeho klienta, ako to orchestrujete, že aby to bolo naozaj dobré? Zasa poviem, akože zasa super, hej, že môžem sa podpísať, potrebujem niečo iné povedať, tak že v Tatre je veľmi silné aj postavenie brandovej stratégie, aj brand ako taký má veľmi silné meno, že keď chcete operovať efektívne na takomto malom markete dva brandy, musíte veľmi dobre rozumieť tomu, čo je ich positioning, kde sa prekrývajú, kde sa neprekrývajú, prečo sú práve tam, kde sú a potom musíte dlhodobo konzistentne držať ten smer. Lebo inak sa ti to začne mixovať a inak to začne byť prúser. To nebude proste fungovať. Čiže v tomto je Tatra veľmi, by som povedala, pomerne sofistikovaná, že nevidela som veľa iných brandov na Slovensku, napríklad, ktorí takto dobre rozumejú tomu, že kde sa nachádzajú archetypálne na tej mape, prečo práve tam, čo to znamená, aké emocionálne veci to so sebou nesie a aké ako keby, že racionálne argumenty to so sebou nesie a že kam sa môžeme hýbať, kam sa nemôžeme a že len akože farba, ja neviem, že podkladová farba reklamy a tonalita reklamy, ako veľmi ťa dokáže od toho odtiahnuť niekam úplne iné a zrazu si úplne proste niečo iné, hej. A že ten brand je to, čo dáva ten promis, hej, čo komunikuje ten promis tomu customerovi, ale že to je len promis, ten skutočný zážitok je v vašich produktoch a službách, to je tam, kde ten klient si to naozaj chytí. No a to CX-ko je práve ten bridge medzi tými dvoma, hej, čiže definuješ si nejaké veci, kde hovoríš, ak toto sľubujem, tak ty toto tu nám musíš zažiť. A teraz, jak mám tie veci vyrábať, aby ty si tam toto zažil? A to sú práve tie nejaké, akože, možno si povedať, že to je experience value, propozícia, blablabla, to je jedno, hej.
A podstata je, že tomu rozumiete a že a podľa mňa, že čím lepší v tej kapabilite si, tak sa dostávaš bližšie k tomu, čo je ten ultimatívny podľa mňa ako keby, že vízia toho CX-ka a to, že je brand through experiences, hej? Že to nemá byť, že toto bolo fajn a frictionless, to má byť, že aha, zobral som si hypotéku od Tatra banky a ja cítim, že to bola Tatra banka, alebo to je iné, ako keď si to zoberiem niekde inde, že bez toho, aby som vám to musela na každý papier dole to logo drbnúť, tak vy budete vedieť, že ste boli v Tatra banke, budete vedieť, že ste si zobrali Tatra, alebo to niečo znamená, hej? To je nejaký feel, nejaký zážitok, nejaký proste niečo tam je, hej? Že to je ten model, podľa mňa, ktorý my sa to snažíme urobiť, čiže rozumieme tomu, kde je pozične Tatra banka a čo sú tie veci, ktoré sľubuje, rozumieme tomu, čo je driveka a čo sú jej silné, ako keby, že stránky. Potom takým spôsobom sa snažíš kreovať tie produkty a služby a tie procesy a vylepšovať, aby to tam v nich bolo cítiť, ako keby, hej. Čiže to prepojenie na ten brand je úplne, že veľmi pevné a podľa mňa, že aj vďaka tomu to má šancu dobre fungovať. To bola napadla taká jedna súka, že keď sa vlastne tie firmy prerábajú z produktových ako na product excellence, na customer experience, tak vlastne aj význam starých, musíte nechať starý nejaký akroným, ale KPI, ale vo svete customer centric firmy to Kept Promise Index. Že koľko tých prístupov reálne pomenuješ a koľko zachovávaš a to je to, čo ti potom zarobí peniaze, že nie je to key performance, že neviem, čo to je. Dobre, teraz ešte že jednu otázku k tejto téme, že máme nejaký brand promise, brand experience, ktorý máme nejako zadefinovaný, to sme my, to ponúkame vlastne svetu, zážitok je deliverovaný na nejakých touchpointoch, cez produkty a služby, to ste všetko pospomínali. Ešte ten zážitok je deliverovaný aj dovnútra organizácie a to sa volá, že employee experience. A mňa zaujíma, že či túto tému riešite a že či sa jej dotýkate, lebo ukazuje sa, že vlastne pre dobrý customer experience je absolútne kľúčová. Ja mám taký slajd, ktorý vám rád pošlem a to je to, že na jednom slajde je v hornej časti svet zákazníka na zákazníckej ceste, čiže aktivity má, aké má ciele, aké má frustrácie a viete si to merať od awarenessu až po možno nejaký closing. Ale na tom istom slide v dolnej časti je, čo vlastne má robiť firma, ktorý je ten touchpoint, kto je za to zodpovedný, aký je ukazovateľ. A vlastne vy v jednom čase vidíte tzv. Connected experience. Čiže kto je zodpovedný vo firme za to, aby bol nejaký, s prepáčením blbý smajlík, proste nejak vysoko, ten blbý smajlík má hodnotu v čase, v peniazoch a v neviem čom. A toto je to, čo funguje, že to sa deje v reálnom čase jeden aj druhý príbeh. Teraz nevedela, či môžu. Že Tatra začala riešiť EVPčko, alebo Employee Value Proposition, ešte predtým, než bol design vo vnútri, čiže nevolali sme to vtedy EX-ko, ale už sme sa bavili o tom, že je pre nás dôležitá atmosféra, v ktorej ľudia pracujú, čo sú pre nás ako keby že nejaké dôležité piliere toho EVPčku. A dnes už dokonca stýrujeme to EVPčko alebo Employee Experience rovnakým spôsobom, ako stýrujeme biznis. Čiže v Tatre je veľká ako kebyže strategická roadmapa, ktorá sa robí na 2 roky, kde vidíte presne, že kto má, čo za tie 2 roky má dosiahnuť a čo sú tie ukazovatele a tak ďalej. A pod ňou, pod tou biznisovou roadmapou je prilepená, že aj Employee Value, ako kebyže roadmapa alebo EX-ová roadmapa a úplne rovnakým spôsobom si stýrujeme to, že či proste vzdelávame tú organizáciu, máme vyššiu agilitu, že či proste dávame tým ľuďom empowerment, že či proste a tak ďalej a tak ďalej. A veľa pracujeme spolu s HR-om, a hlavne v posledných rokoch, čiže napríklad veci, ktoré sme si vyskúšali na CX-ovej strane, posúvame do EX-ka, čiže napríklad v minulom roku sme urobili vlastne employee journey, namerali sme si, hľadali sme dátové zdroje a tak ďalej. Normálne to stýrujeme, aké by to bolo proste to isté. Jasné, že v organizáciách sa na to ťažšie hľadajú nielen zdroje, lebo však do toho hlavne tlačíme peniažky, čo ide vonku na customera a že neúplne vždycky sme vedeli tam trojko ukázať, že to nie sú jednoduché veci, jednoznačne, ale že podľa mňa nám pomáha tá zmena tej mentality v tých organizáciách, ktoré podľa mňa také, že 90s management bolo, že create value for stakeholder, potom sa povie, že no však stakeholder fajn, ale že však asi customer je ešte pred tým stakeholderom, tak skúsme tu customer experience, a potom sme si povedali, že však super, ale že predtým je ešte employee, hej, čiže keď on nebude happy, tak ani ten customer, lebo keď máte utrapeného, napríklad na call centre, utrapeného telefonistu, ktorý robí so 6 rôznymi interfejsami, kde nevie nič nájsť, kde sa prepína z jedného displeja do druhého, kde si musí 6 čísel pamätať, napríklad rodné číslo a vaše PID, a hej, že tá chybovosť, tá
tá únava, tá experience, ktorú z toho ide, nikdy nebude dobrá a môžete si nadizajnovať najkrajšiu customer journey na celom svete, akože z fireworks na každom druhom kroku. Ak tam nie je človek, ktorý to dokáže ako keby že dať, tak to proste nedáte, hej. Čiže customer journey je perfektná a dizajnovať ju krásne je super, ale pod ňou sú procesy a to sú reálni ľudia s nejakými toolmi a pod tým je ITčko ešte, hej. Čiže keď máte starý legacy systém, ktorého uzávierka proste trvá 4 hodiny každú noc, tak proste budete mať odstávku 4 hodiny každú noc. Nie preto, že ste blázni a nerozumiete tomu, že ale máte core systém, ktorý vám nič iné neumožňuje, hej. Čiže rozumieť tým súvislostiam je extrémne dôležité. Super. Ano, souhlasím. Kývu. Mně se ještě osvědčila jedna věc, a můj jeden kolega to říká, jsem takový firemní influencer, co jako vůbec se mi to nelíbí, ale úplně má pravdu. Já jako se snažím hodně investovat času do toho jako influencování nebo evangelizace toho tématu dovnitř do firmy a dělám jako několik věcí, já mám různé jako podcasty, meetupy, interní, chodím na každý nástupní dny a je to jedna z věcí, která se mi nejvíc vyplatila, protože už jsem tam jako 4. rok. To znamená, že ta fluktuace prostě jako teď už vlastně mě fakt viděl skoro každý člověk v té firmě a u nás je dohromady jako 4 000. 1000 lidí na centrále. Já jsem si jako téměř jistá, že skoro každý ví, jako, co je, jako kdo je to zhmotnění té customer experience, protože chodím každýho prvního všechny nováčky vítat a prosím je jako vysvětlit, co děláme, k čemu tady jsme, jak se nás můžou opracet. A vždycky je prosím, aby ty první jejich experience mi dávali vědět, přímo ať píšou jako mě osobně. Teď jsem si objednával v apce a teď mi na mě něco vyskočilo, já jsem omylem blbě kliknul a tyhle ty bugy, které oni mi vychytají, ty nováčce, jak mají ty otevřené oči, takový ten naivní jako pohled ještě na tu firmu, tak jako mě to velmi často tu strategii zákaznickou začíná stavět samo, jo, tohle, že my se hodně těch bugů vychytáme sami. A ty nováčci jsou k tomu to úplně nejlepší, protože mají úplně ty nejnaivnější jako dotazy. A čím stejnější dotaz mi začíná vždycky kolem 2., 3., 4., 5. měsíce chodit. Říkám, no ano, je to pořád problém, pořád to ty lidi nechápou, pořád prostě mám ještě co dělat. A i když mě to strašně obtěžuje každýho prvního si vždycky nemít dovolenou, jít tam, v tu hodinu se na to jako vyšetřit, tak je to vlastně úplně nejdůležitější hodina každého měsíce. Že ty lidi za prvý jako znají to téma, znají toho člověka, na kterého se mají obracet a začnou mi to hlásit ty bugy. A nedej bože, když pak vidějí, že já jim vždycky řeknu, a jak bys to řešil, tak to řeš, v jakým jsi oddělení, tak to vyřeš sám. A oni jako, a hned jako už musí chudáci začít na tom dělat. A to hrozně mi pomáhá. To je ta jako employee experience, že oni už jako chudáci se musí zapojit, i když původně si mysleli, že jenom něco nahlásej. Inak ja veľmi rád, teda moja obľúbená téma je e-government podľa mňa tam je to najviac vidieť, lebo vy vlastne, kým nezmeníte ten zážitok pre toho úradníka, tak akože veľmi ťažko môžete očakávať, že hociaká digitálna služba, keď na konci to aj tak tam tí úradníci musia všetko vyplňovať a že bude lepšie. Hej? Že podľa mňa, že tam to strašne dobre vidieť, že ak chceme robiť digitálnu transformáciu štátu napríklad, tak treba začať od zamestnancov, a nie až tak veľmi od toho, čo vidia tí zákazníci, lebo nikdy sa nič nestane. Môj známy mi hovoril taký super príbeh, že vlastne bol si dať výpis obchodného registra a že pani mu to začala celý občiansky preukaz opisovať do formulára, on že však, ale to máte zdigitalizované, to len swipnite ten občiansky a že to vám tam naskočí, že no hej, len to trvá 6 minút, kým sa to načíta, viete. Takže to je ten employee experience, že vlastne, že nevnímame to, čo tí zamestnanci robia a potom teda, ako Barbara hovorila, v tom service blueprinte tam to zlyháva dole a ťažko dodáme dobrý kvalitný zážitok. Super, no, tak som si aj niečo povedal. Už som ticho. Ešte mám takú otázku, že to kedy vlastne má byť tento panel? Lebo ja... Ešte 10 minút. Fakt? Tak je? A naozaj vieš, alebo si to len... Tak sa cítiš. Nie je to jedno? Dobre, Dominika ukazuje kolečko. Zamkněte dveře. Dobre, ďalšia téma, ktorú by som chcel otvoriť, je vlastne rozširovanie vplyvu. A už sme to trošku ako... Narazím aj na tie otázky, ktoré sú vlastne tam na tom slajde, ktoré som trošku navnímal, ale teda
čaká nás vlastne akoby nejaká zmena, možno orientácia, možno túto kolegov v publiku, že zmena myslenia vnútri organizácie, aký prístup zvoliť, a začnem najprv teda jednoduchou otázkou, top-down, bottom-up, middle-up-down, a čo je... All of the above. čo je vlastne akoby, že možno ten váš prístup, ktorý ste zvolili, a že čo podľa vás funguje? Jako, když nemáte jako podporu nahoře, tak jako dole se můžete tam mrskat jak rybky a jo, no, furt se nás podívá ani to. Takže jako, když vás jako nepodpoří nahoře aspoň částečně, tak se prostě to jako nemá moc smysl, pak se jako utopíte v tom sami, že to bude jako těžký. Tak, a zároveň jako současně s tím, jako já jsem šla vždycky jako z obou stran, jo, i ze zhora, i ze zdola, a spíš ukazovat jako ten přínos, jako co zrovna jako ten zákazník, jako kde ty si ho můžeš najít, proč je pro to je důležitý, tak začít spíš jako hledat ten stejný jazyk s těma lidma, to je prostě zásadní. Já mám jenom takovou jednu příhodu, se dovolím. Úplně jako náhodně jsem jela do Maďarska se před 14 dněma s naším finančním ředitelem, který tam jel řešit nějaký maďarský retail tax. Jo? Jestli někdo jako prochodujete v Maďarsku, je to docela náročný. A já jsem jela s ním, že se tam jako udělám nějakou jako svoji práci. A je tak jako mezi řečí, jsem mu řekla, hele, co tam jako děláte v tom Deloitu kvůli nějaký konzultace, jo? No nějaký ten retail tax, tohle, tam si to říkám, no počkej, to je jako úplně zákaznická věc, jako já třeba jako mě docela napadá, jak bychom to mohli jako oddělit B2B business od B2C businessu, že tam se platí jiná daň, než tady se platí. A vlastně úplně jako nečekaně, že vyloženě jako z nějakého jako formálního jako dotazu vzniklo, že říkala, ale prostě pojď s náma do toho Deloitu, protože já vlastně jako nevím, jak bychom to mohli udělat na tom webu, jak to rozdělit, kdo je přihlášený, kdo je nepřihlášený. A vlastně jsme si řekli, to bylo úplně fantastické, ani jsme netušili, že máme takhle moc společný téma kvůli maďarský dani, že jako nějaký CX by do toho vůbec mohlo zasáhnout. A úplně jsem viděla vlastně, jak se nám jako oběma rozsvítily ty oči. A takže jako mně dává smysl investovat ten čas do toho, jako sedět s těma lidma a povídat se s těma o těch jejich problémech. Jo? Takže i maďarská daň může být jako docela zajímavý zákaznický téma. Zlatá maďarská daň, super. Barbara? No, však v ideálnych situáciách tlačíte zo všade, skade sa dá, z vrchu, zo spodu, z boku prichádzate, keď zatvoria chladničko, idete z okna. Hej? No však v ideálnom prípade, málo kedy sa v takých ideálnych situáciách nachádzame, takže robíte väčšinou s tým, čo máte. A ja si myslím, že asi sa budete prskať teda výrazne dlhšie, keď ste teda sama rybička dole, ale nemyslím si, že je to úplne že lost fight. Hej? Že to by som zase nepovedala. Čiže v ideálnom prípade up and down and middle, all of the above, a ideálne aj push aj pull, lebo zase nemáte ani čas na každého akože svojím fantastickým šarmom a sexiness faktorom akože 3,5 tisíc, 4 tisíc ľudí v organizácii akože nadchnúť, hej. Čiže niekde je to, že robíme krásne veci a niekde je to, že tu máš KPIčko a ideme, hej. A že správny balans medzi bičom a mrkvičkou je tiež dôležitá vec, hej, lebo proste organizácie tak fungujú, čo si vieme hovoriť, proste však tie KPIčka tam pre niečo sú. Čiže podľa mňa ideálne všetko. Keď nemôžete nakúpiť celý board, nakúpte si aspoň jedného človeka. Keď nemôžete nakúpiť nikoho v boarde, hľadajte najvyššie postaveného influencera, ktorý je proste sociálny network. A niekedy to vôbec nie sú ľudia, ktorí sú vysoko hierarchickí, ale vedia ovplyvňovať v organizácii hrozne veľa ľudí. Sú to ľudia, ktorí majú najviac rozhovorov, väčšinou fajčia, sú na smoking break vonku, rádi pijú kávičku, veľa sa v kuchynkách si ich často nájdete, pri výťahoch ich uvidíte. Už aspoň 4 kolegom boli svedkovia na svadbe, 2 deťom sú krstní rodičia. To sú vaši ľudia, lebo majú obrovský soft vplyv na tú organizáciu a keď nakúpite ich, tak je to jedno, že ste možno nenakúpili niekoho, kto je hierarchicky vysoko, ale viete mať nejaký vplyv na tú organizáciu. Samozrejme, podľa toho, čoho máte najviac, tak dlho vám to bude trvať, ale však to je infinite game, jak povedal Simon Sinek. Hej, to není ani na rok, ani na pol roka, ani na 3, my za chvíľu skončíme 5-ročnou transformáciou a to není, že tak tu CX-ko máme poriešené, čo je the next thing, hej, však my to budeme robiť ďalších 500 rokov a roboty je tam šialenej. Čiže podľa mňa robte so všetkým, čo sa dá, buďte kreatívni, nenechajte sa ako kebyže odradiť a hľadajte cesty, hej, že najdôležitejšia vlastnosť úspešného transformátora je reziliencia. Ono to nepôjde pekne a bude to ťažké a bude vám z toho veľakrát zle, nevzdávajte to, aj tráva vyrastie cez betón, aj vy to dáte, proste len to treba proste tískať a škrapkať a snažiť sa a ono to niekde proste prerazí.
A ešte to má takú, podľa mňa, aj, a to bolo aj v našom prípade, hej, že ono to má ešte aj také momentum, že dlho robíte a vyzerá to, ako to všetko padalo do čiernej diery. Nič není vidno, fakt nič není vidno. Dokonca častokrát, keď urobíte akože dobrý improvement, vám tie KPIčka ešte pôjdu dole. Hej? Čo napríklad vidíte, že keď napríklad boardy začali dávať viacej žien do boardov, tak napríklad ekonomická akože výsledky išli dole, pokiaľ začali zasa ísť akože hrozne hore. Hej? Čiže tým sa tiež nenechajte odradiť. Ono potom príde ten breaking point, keď zrazu veci idú a potom to vyzerá ako hokejkový graf. Hej? Že o tom až sami neveríte. A potom si viete, že jak som si to zaslúžila. To je, že ne, brat, toto je žatva. Hej? Ale že ona prišla až po veľmi dlhom čase, keď ste hľadovali. Hej? A že to častokrát tie transformácie tak vyzerajú a z toho sa netreba báť. A že to kombo je stále, že čo viete, aký najlepší mix si viete namiešať. Lebo keď robíte transformáciu v organizácii, stále je to otázka ako keby, že credibility, autority. Hej? A tá autorita je rôzna. Ak budete robiť dobré veci, bude tzv. Earned, hej, že získaná, že tu si niekde zaslúžite, lebo zrazu budú ľudia hovoriť, toto sú múdri ľudia a oni robia dobré veci, ktoré majú super výsledky. Ale ona má taký ten hokejkový graf, hej, že ona chvíľu je nič a potom, až keď budete mať za sebou veľa success stories, tak vám začne rásť. Čiže ona je super, len v čase príde tak neskoro, že vy budete dovtedy vypľutí, hej, čiže super, len trošku pozdne. Potom je, že požičaná, že nakúpim si presne takého buď sociálneho, ako keby, že toho kľúčového človeka alebo nejakého bordiaka, lebo oni majú vysokú, takže to je super, keď máte board, my ste mali akože nejakých bordiakov, takže to bolo super, lebo to je od začiatku, oni používajú ako keby kredibilitu, autoritu v organizácii, tak vy si ju požičiate pre svoju tému, oni sa stanú vaši ambasadori a vtedy sa vezete na tej krivke tej požičanej. Ona ale veľmi dlho nedrží, hej? Že keď nebudete mať za sebou výsledky, ona pôjde. Čiže ona je super na začiatku, lebo je vysoká. Keď vy ešte máte hrozne nízku, je perfektné sa na nej viesť, ale vedzte, že nevydrží väčšine. No a potom je taká, že hierarchická, to je, že SIB jednotka, it means something, hej? S tým prichádza tiež nejaká. Ona nemá veľmi vysoký výtlak, ale niečo na začiatku urobí, hej? A keď správne namixujete čokoľvek, čo z týchto troch viete, tak na nejakej vlnke sa už len zväziete a niečo z toho bude. Hej? Len sa nevstávajte. Wow, no, tak to chce poblesť, taký. To bol taký TEDx speech, výborný. Ďakujeme. Jano, je čo dodať, ale skús. Vždycky je čo dodať, lebo tých ciest je naozaj niekoľko a to, čo počúvate, berte ako to, že to zafungovalo im, nie niekomu, ale buďte odvážni to robiť svojím spôsobom. Nájdenie toho vlastného spôsobu v tom mojom svete CX transformácie je veľmi dôsledne si zmerať svoje capability. Capabilita je vlastne vaša jedinečná kombinácia vašeho systému, vašich zručností, toho vášho talentu, ktorý máte. Potom ešte jedna schopnosť, alebo jedna taká vlastnosť, ktorej som prepadol, akcie je schopnosť. Dá sa to merať. Existuje na to aj metrika, ktorou viete zistiť, či viete dodať to, čo si niekde dáte. Ono to máte aj so športovcom. Ak dobrý športovec je draftovaný niekým ďalším do nového tímu, tak ho kupujú preto, lebo dal v minulých sezónach veľa gólov, veľa asistencií a má čísla. Ale je tam taký jeden dôležitý moment a to je zdravotná prehliadka. Tá je podmienka. Nepodpíšu s vami kontrakt, pokiaľ vám zistia, že máte buď stukovateľ pečeň, alebo máte príliš a tak ďalej. Čiže a preto aj v tom mojom svete ten capability assessment je predpoklad tej CX transformácie. Lebo čím vyššie idete v tom borde, tým vlastne stúpa ambícia. Je, že čím vyššie a čím viac ľudí, tak sa akoby otrhávate v ambícii od toho tej schopnosti dodať. Takže snažím sa byť len stručný, aby som ten čas nechal ešte aj na iné veci, ale capability assessment je veľmi dôležitý pre CX transformáciu. Prečo? Ešte jedna taká, že veta z vidieka, pretože ľudia v transformáciách robia to, čo vedia, nie to, čo je treba. A keď im poviete, že toto je potreba teraz urobiť a oni nebudú, môžu byť angažovaní, ja neviem, čo všetko im zmeráte, ako ten employee, neviem čo, ale keď robia nesprávne veci. To je super point, že nám namixovať vlastne to, čomu sa venujeme podľa toho, čo ľudia vedia a to, čo je treba urobiť. Ešte sa vrátim k tej mojej pôvodnej otázke a to je vlastne akoby, že vplyv, pretože by som chcel nadviazať ešte, že opäť na náš rozhovor s Evou, čo sme mali v podcaste, lebo vlastne mňa celkom prekvapilo, ty si one man show trochu, tak by som povedal, one woman show, áno, pardon.
one-on-one show, že CX je vlastne tvoja zodpovednosť, ale akoby, že veľmi efektívne sa ti podarilo rozšíriť sa po tej organizácii, čo bolo vlastne, akoby, že ako sa to dá robiť bez toho týmu? Barbara presne opisovala to, že OK, že máme akože research team, máme akože tú produkciu vlastne pod palcom. Ty to robíš trochu inak, že skús možno priblížiť. My jsme to jako zkoušeli několika způsobama. Jo? Vlastně nikdo pořádně nevěděl, jak jako to etablovat ten tým, kam ho, pod který oddělení ho šoupnout, no, pod kterýho borďáka. A v jednu chvíli, když byl jako nějaký velký poměrně tým, tak to jako vypadalo tak, že jako já jsem se sešla s tím stakeholderem, většinou nějakým ředitelem nebo borďákem, tak jsme si řekli, ale tady máš problémy, nějaké zkusíme vyřešit, vlastně jsme si udělali tu strategii společně a pak jsme jako šli a tu strategii jsme dali do rukou nějakých jako lidí, ať jsem říká, a teď to jsem řekla, zase říkám tobě a ty to jdou dělat a pak mi řekni nám jako přijď říct, kdy už to máš hotový. A vlastně jsme přišli na to, že pod náma jsou lidi, kteří vlastně moc neví, co dělají, jsou takový jako polo specialisti na něco, pak z nich děláme jako CX specialisty na něco jiného. A teď se jako baví o tom, že my jsme jim jako řekli, co mají dělat. A vůbec nám to nefungovalo. Jo? Že já jsem měla nějaký svoje lidi, oni měli svoje lidi a teď jsme nějak jako zmixovávali dohromady. A mnohem líp jako funguje to, že já se domluvím s těma jednotlivýma stakeholderama, fakt uděláme jako si ten jako osobní handshake, řekneme si jako, ne, já bych to možná říkala jako tak sofistikované strategii, prostě si řekneme, ale štve mě, že každý rok musím na call centrum prostě na Vánoce nahajrovat 300 lidí navíc, je to prostě úplný úlet, ty lidi ani nestačí jako vytrénovat na to, co potřebujeme a už je v podstatě budu muset někde se jich zbavovat, protože prostě během roku nepotřebuju, tak tohle to jako není udržitelný biznis. Pojďme s tím něco dělat, protože nám volají zákazníci, že jo, a jak je zákazník, tak je teda CX tím pádem. A mnohem líp zafungovalo prostě říct si tu strategii, říct si nějaký jakoby společný deal a začít to jako etablovat jako do toho jejich týmu, jako to call centrum si musí vyřešit, že jim tam jako hodně volá lidí a začneme se jako společně koukat, jako proč, kde, kudy, jak, kde je telefonní číslo a pak funguje jako udělat si nějaký jako maticový týmy, ale já potřebuji nějakýho product ownera přes nějaký něco, tak si ho vytáhnu a mně fungují ty maticový týmy, kde jako ty lidi přesně ví, co dělají a dostanou jako přesnou zakázku, než nějaký moje jako polo CX, jako polo odborníky, který vlastně jo, trošku rozumí IT, trošku rozumí něčemu a teď jako jim to tam jde říkat, tak to jako to nezafungovalo, takže jsme to jako zrušili tyhle jakoby týmy, které jako nebyly úplně úderný a děláme to prostě přes ty jakoby specialisty a přes maticový týmy a funguje to jako úplně mnohem líp. Na skúsenosť ešte, že k tomu manažmentu cieľov a tých KPIčiek, lebo to bolo pre mňa že veľmi zaujímavé, že vlastne, že u teba, že keď ja som sa pýtal, že teda používate aké zákaznícky orientované KPIčka, a bavili sme sa, tak ty si ide, že MPS-ko, to sú akože také smajliky, a že vlastne ako vy, čo sú tvoje KPIčka, s ktorými pracuješ? U mě bylo jako důležité, když jsem si uvědomila, na co ta firma je, jo, na co jako slyší. A Alza je prostě procesně orientovaná firma, my milujeme procesy, prostě půlnoc objednáš cut-off time 0:00, tečka, prostě končí jeden proces, začíná nový proces ráno v 8:00, v Alza Boxu máš, že jako se hodně jako rádi držíme z těch pevných procesů. A to, když mi jako došlo, na co ta firma slyší, tak jsem jako chodila s těma jednotlivými stakeholderama a hledala jsem si ty jejich, jako na co ty slyšíš vlastně, když ty seš jako šéf přes Alza Boxy, tam je to jako jasný, jo? Na co ty slyšíš, když seš prostě šéf nákupu, no co je tvoje číslo, jako co tě štve, co by tvýho zákazníka mohlo štvát, co ten tvůj tým štve, který číslo už někde doměřuješ a najít si ty jejich jako prostě nikdo v Alze jako nikoho fakt nezajímají prostě smajlíky, jo. Fakt nikdo neví, co je MPSka. Prostě jestli jako je dobrý 20, a já řeknu, v bance je dobrý 20, no ale my chceme 100, že jo, nebo 3, já nevím, jo, pardon. Omlouvám se, já nevím vlastně. Vůbec netuším. A my ten benchmark jako nemáme. Já nevím, co je prostě dobrý nebo špatný NPSko. A přesvědčovat někoho, že jako budeme mít nějaký MPSko, je pro ně úplně metrika prostě, no dobrý, jak tady máš MPSko, by si jako rovnat, ale jako najít ten jejich problém a to doměřit ten jejich problém funguje úplně skvěle. Takže my přesně měříme, jako
jak přesně jsme v tom časovém slotu, který jsme slíbili, jak rychle vrátíme peníze, které jsme měli, jako říkáme, vracíš věc, vracíme ti peníze, tak jak rychle, jako jestli zabouchneš ten Elza Box a už máš ty peníze na účtě, jo, tak to jsou ty přesné čísla, hrozně dobře zafungovaly, ty lidi tomu rozumějí, jo, to je jako, tam pak nepotřebuji vysvětlovat, že NPS je ale jiný v bankovním sektoru a v retailovém sektoru a takovým, protože to prostě je jako imaginární číslo, který jako oni nevidějí, necítějí. Je fantastické, že vlastne akoby, že tá zákaznícka skúsenosť sa skladá z KPIčiek, ktorá tá organizácia už pozná. Hej? Že presne, že čas, za ktorý sa ti vrátia v peniaze, potom ako vrátiš produkt, to je akože presne to, čo zákazník chce. Tak tlačme na to NPS-ko, ktoré KPIčko, ktoré práve akože už je etablované v tej organizácii. Je to tak a hrozně mi pomohlo, že naše firma, prostě každý oddělení má nějak jako buď to PNL-ku nebo jako balance scorecard, tomu říkáme BSCčko, a já jsem si ho taky udělala svoje. Jo? Ale já jsem úplně prostě vytáhla těch, prostě si říkala, to je dobrý číslo, to by možná mohlo být zákaznický. A nic jsem jako nevymyslela vlastně sama. A škoda, že? Ale jako vlastně úplně jsem je prostě vykradla. Nazvala jsem si to jako CXBSCčko. A začala jsem se tam s tím prezentovat, jako že hele, tady jsou ty zákaznické věci. A všichni se v tom jako našli, všichni řekli, ukaž, kde je můj řádek, tady, jo, to mám i já, dobrý, budu si to měřit, udělám si u tebe hvězdičku, ten řádek máme společnej a bylo to jako vlastně hrozně jednoduchý, jo, takže jsme ukradli. To je super. A sme úplne iní. Nie sme úplne iní, ale ja milujem MPS-ko. Poznám všetky jeho limitácie, ale že to žijeme viacerí v rôznych vzťahoch. Že nielen z MPS-kou, že poznáme limitácie, ľúbime sa napriek tomu. A že to je môj vzťah ku MPS-ku, že bolo strašne super, že nemáš jedno KPIčko, ty máš pyramídu KPIček, hej, že máš nejaké operatívne, máš nejaké taktické, máš nejaké strategické. A že samozrejme v tých operatívnych, v tých taktických chceš byť čo najbližšie biznisu. Hej, lebo však preto to všetci robíme. Hej, aj keď si dáme MPS-ko, však náš cieľ nie je byť najobľúbenejšou bankou. Však to veľmi jednoducho sa dá. Dajte všetko zadarmo, zajtra ľudia vás budú rozprávať najviac na svete a budete najodporúčanejší by far. Hej, to sa dá urobiť rýchlo. Dlho to nevydržíte, ale viete to dosiahnuť rýchlo. Hej. Že rozumieť MPS-ku, vedieť, ako ho čisto zbierať, chápať, na čo sa používať a na čo je úplný shit. Ako ho zbierať, aby bolo čisté, že to je benchmarkovať si tú k ostatným, že ho treba sledovať na dlhodobých trendoch, že sa neobsesujeme MPS-kom z pondelka na stredu, lebo to není počasie, ale pozeráme sa na dlhodobé trendy a pozeráme na výkyvy a sledujeme si celý ako keby, že industry. To sú dôležité knowledge na to, aby ste s tým indikátorom vedeli robiť. Hej. A dneska neexistuje v Tatra banke odbor Tribe, ktorý by nemal svoje MPS-ko nejakým spôsobom. Ak má priamy kontakt za zákazníkom, neexistuje, aby nemal MPS-ko a dnes všetci z Tatra banky vedia, čo je MPS-ko, presne vedia, ako sa počíta. Je to súčasťou stratégie. Bola to časť tej transformácie, kde sme to tých ľudí učili, čo neznamená, že nemajú operatívne a taktické KPIčka, ktoré sú oveľa bližšie potom k tomu biznisu. Hej? Ale že prísť na board pre mňa, ale to bola zasa je krásne, jak sme poskladaní, lebo je to pre každého úplne iná ako kebyže skúsenosť, ale že pre mňa prísť na board s tým, že a toto je moja pyramída šialených MPS, teda KPIčiek a týchto 180 rôznych, aby každý sa tam v tom našiel, tak toto budeme my doručovať, by bola vec, ktorá by sa mi veľmi ťažko ako kebyže presadzovala, ale doniesť jedno strategické KPIčko a povedať, sľubujem vám, že keď toto si budeme otravovať a toto pôjde hore, a keď sa ho naučíme merať čisto, budeme mu dobre rozumieť, tak, že to je leading indikátor, pretože potom tie biznisové KPIčka vám pôjdu dobre, však preto to robíme. Nie? Akože, aby sme cross-sellovali, upsellovali, aby sme si držali lojalitu, aby sme mali malú retenciu. Hej, že však preto to, ako keby robíme. Hej. Čiže u nás to zase bol presne opačný case a podľa mňa, že nenájdete človeka v tej firme, ktorý nemá vôbec tucha, že MPS existuje a čo to je. No a toto je práve, že super, hej, že ten kontrast, pretože podľa mňa jeden z dôvodov je aj tá organizačná štruktúra, pretože Alza, keď sme sa o tom bavili hlbšie, je práve špecifická tým, že vlastne v tých malých bunkách sa deje celá inovácia, že ona je strašne, že to je startup v zásade ešte stále, hej. To vlastne umožňuje tlačiť na tej KPIčke, že vo vnútri tých buniek, naopak ty potrebuješ mať akože jednu metriku, ktorá je akože silne komunikačná, ktorá je vlastne tvoj vehikel na to, aby si vlastne to tvoje oddelenie malo jasné smerovanie. Čiže to je podľa mňa veľmi zaujímavé, ako organizačná štruktúra vlastne
tvorí aj to, že ktoré správne KPIčka by vlastne pre CX mohli existovat. Já jenom chci doplnit, to je právě to, jako zjistěte, na co ta vaše firma slyší. Jo? Já jsem s NPSkem, jako taky jsem se něco snažila. Jo? Uvidíte pár smajlíků na Ozaboxech máme, jo? Ne, že mě fakt někdo se bude citovat. Taky něco měřím. Ale vím, že pro moji komunikaci s boardem to není jako dobrý číslo. Jo? A vím, na co ta moje firma už slyší. A jestli vaše firma slyší na něco jiného, tak se to jako zkuste najít. Jo? To jako ta moje rada není jako univerzální pro všechny. Inak tiež som robil rozhovor s pánom Šmídom z Airbank a on teda povedal, že on NPS-ko, teda, že on tomu neverí vôbec, banka z hodou okolností, ale je to taká menšia banka. Ale on povedal, že pre neho je to super, lebo odtiaľ sú vlastne kvalitatívne dáta, tam keď sa vznikne vlastne že on to všetko číta, že je to 4000 riadkov Excelu a že on sám to celé číta každý. Naši bordiaci to čítajú tiež, oni si to vyslovene pýtajú, že dajte mi open komenty. Už tam vidíte open komenty, kde sú open komenty od klientov? 4000, ale nie. Aj viac? Jasné, fakt čítajú. Akože, ja si myslím, že retailovi presne board members, že to je proste, to žijete, že to tam chceš, lebo tam presne čítaš, čo robíš dobre a čo nerobíš dobre. Hej, to je normálne, že dôležitý working. To je super. Dobre, a tým sme sa vlastne začali venovať akoby, že tej prvej otázke. Už ti začínajú odchádzať za chvíľu, podľa mňa, že už každý pozerá na hodinu, že už deti som už nechal v škôlke už predo. Dobre, ešte, tak sa spýtam ešte Jana na tie KPIčka, aby sme dokončili. Do slušnosti. Do slušnosti. My už tlieskame, aby sa to... Nie je to. Ja som CX-ový kapitalista. To znamená, že ak mi nevieš dokázať tým, čo sa deje v CX-ku, že to ovplyvňuje biznis, tak nemáme sa o čom baviť. A ak tie firmy sú nejaký ten piatok, tak majú časovú radu čísel alebo dát. A tam je otázka z AI, ale koľko z vás máte zvládnuť tú prediktívnu analytiku vo firme? Prediktívna analytika vám pomôže vlastne v tej závislej premennej, trošku sa zahrám na to, že to je revenue alebo marža alebo niečo, možno máte 3-4 závislé premenné a potom regresnými viacnásobnými krokovými, k tomu čo len trošku tomu rozumiete, tak vedia napočítať tie správne KPI, ktoré máte riešiť. To je všetko. Takže to si nepamätaj, lebo potom zmeníš názor. Takže dátovo sa dostať k tomu, čo to má byť, vám vypadne z toho. A fakt posledná veta, keď sa pozriete na dnešné rýchlo rastúce firmy a na ich zamestnancov, ja sa vrátim, tak oni nie sú drivovaní víziou tej firmy, ale oni sú drivovaní pochopením vlastne zmyslu tých dát. A tým, že sú to správni ľudia, tak oni si tú víziu tej zmeny nájdu sami. A tým pádom každý tú firmu rozvíja ďalej. Hauk. A bol som isto kratší, ak ti prejdem, tak nehovor. To sa znie ťažko. No my by sme debatovali aj ďalej, ale Barbora sa ponáhla. Máme tu otázky. Ja by som predsa možno ešte jedno. Chceš? Ja to byl. Dobre. Môžeme ešte jednu? No, my ešte, už sa tešíme na afterparty, kde sme mali ďalšie otázky, takže... A inak tú otázku som dal ja, takže budeme... Ktorú? Tu AI? Áno. Áno, dobre. Musíš. Takže AI, Customer Experience, ja mám potom jednu takú chutnú na záver. Skúsite? Budem fajlom veľmi stručne vyhnúť sa skreslenia, vyhnúť sa biasu. To je nebezpečenstvo AI, že to nechytíme. My sme to skúšali inak vo firme, že teda urobíme si jeden celý projekt len s pomocou ChatGPT a teda akože so všetkými teda AI nástrojmi, teda bias tam bol výrazný, že akože veľmi jasný, že to smerovalo so 4, nie 3,5. Bolo to úplne jasné, research bol akože o ničom, no. Hráme sa s tým?
lebo však rozumieme všetci tomu, že je to nejaký trend. Myslím si, že dneska nikto nemáme taký riskový apetit, aby sme to pustili na klientov. Rozumieme tomu, že z toho by bars čo mohlo výjsť. Myslím, že dneska sú zaujímavé use case, kde sa snažíme skôr pomôcť zamestnancovi dovnútra. To znamená, nemôžem vedieť o všetkých produktoch všetko, ale keď tu mám nejako, viete, ak si pamätáte, vy si tak budete práve, ste strašne mladí. Ale že vo Worde bol niekedy taká tá malá spinka, taký ten asistent, hej, no tak keď tam viem mať takú malú spinku, na ktorú kliknem a zrazu poviem, že počúvaj, a jak to je s tými kreditnými kartami, že tu mi to rýchlo vysvetlí. A on ti to v normálnej akože reči vysvetlí super vec, hej? A tam, keď to nie je úplne 100%, tak ten zamestnanec je tam ešte ten brain, ktorému to prejde cez hlavu a vie to nejak akože odfiltrovať a snáď úplnú blbosť vonku nepustí. Čiže akože fajn, potenciál obrovský, dneska sme podľa mňa ešte pomerne ďaleko od toho, aby sme sa vedeli na to 100% spoľahnúť, ale treba si to podľa mňa obchytávať, treba sa s tým treba zistiť, čo to vie robiť a určite to bude kapabilita, ktorú asi tiež budete chcieť mať vo vnútri v nejakom momente, lebo sa tomu proste nevyhnete, hej, takže už asi nejakú data science kapabilitu každý doma má, lebo však to bolo dôležité, no tak teraz sa trošku posúvame ďalej, ale že bola by som s tým ešte taká. Nemyslím si, že to zajtra vyrieši všetky moje CX-ové problémy v banke, no čo vám poviem, som realista. My se s tím jako nejen hrajeme, už to jako aplikujeme, takže různý voiceboty, chatboty, large language modely už jako se na některých místech testujou i na živých lidech. Takže občas se s tím někde setkáte, máme jako několik robotů, který jsou docela chytrý, jako automatický naceňovací robot, automatický objednávkový roboty na ty věci. Zrovna nám říkal náš jako data science lead, říkal, no, kdybych věděl, jaká bude teď hype jako s AI, tak bych to nazval líp než automatický naceňovací robot, protože je docela chytrý. Takže my jako spoustu věcí už jako máme, přesně, ale jako ono mi to jako nevyřeší ty moje problémy, jo? Jako prostě ta lednička nebude druhý den ráno v Alza Boxu, ona se tam ani nevejde a díky za stížnost, že jsme nesplnili zákazníkův slib a tam tady mi prostě AI jako nepomůže, no. Protože snažíme sa. Chatbota a takéto srandy, akože máme, my trénovali ich zamestnanci 4,5 tisíc, že jasné, že hej, ale že podľa mňa banking je ešte aj v tom špecifické, že je to vysoko regulované industrie a že vy si nemôžete dovoliť úplne čokoľvek pustiť vonku a s tým, ako prichádza teraz AI a proste ďalšie akože AI Act, tak proste, hej, banking používa tieto modely dlhodobo, však aj risk nejak počítate, nepočítate každému, hej, VSUčko na papieri. Čiže akože niekde sa používajú, ale že to takéto využitie, také chat GPT-ovské, ktoré si predstavujeme my dneska, že proste pustíme nejaký šialený proste language model na ľudí a zrazu im to vyrieši celý financial planning a advisory a zrazu už nepotrebujeme žiadneho finančného poradcu, lebo však to ten chat GPT pán, tak toto asi ešte máme čas. Super. No, posledná otázka, neviem, či bude smiešná, ale teda v čom sa, my sme tu všetci takí, že obhajci zákazníka a snažíme sa, že... On je obhajca profitu. On je obhajca profitu. Ale teda, že v čom sa my ako CX komunita, alebo teda obhajcovia zákazníka, že mýlime, že na čo ste možno aj prišli, že čo je akoby taký flow v našom uvažovaní, len tak, aby sme odišli s nejakou myšlienkou, ktorú si budeme... Budem rýchla. V tom, čo sa mýlim dnes, ešte neviem, keby som to vedela, už to nerobím. A evidentne to robím, takže tam si neviem pomôcť. Viem vám povedať, čo som sa naučila zatiaľ, nejaké veci. Jedna bolo, že keď som išla do dizajnu a do CX, strašne každý hovoril, že musíte kokreovať so zákazníkom. To je vec, ktorú som v sebe prekonala. Že nepýtať sa zákazníka, čo chce. A teraz to tak sprimitivizňujem, hej, ale že častokrát, keď si napríklad, a poviem iba jednu vec, lebo však tých learning lessons je milión, ale že keď si zavoláte napríklad na dizajnové šprinty konkrétnych zákazníkov, strávite 70% času tým, že im vysvetľujete základné UX-ové heuristiky napríklad a idete z toho zomrieť, hej. Čiže poznať dobre zákazníka, testovať s ním, pýtať sa ho, rozumieť mu, že čo sú tie underlying needs, jednoznačne áno, ale pýtať sa ho, že či, jak by mal ten produkt vyzerať, no, netuší, čo je váš biznis, netuší, čo sú jeho obmedzenia, nevie o dizajne nič. Akože častokrát to proste nemalo ten efekt, ktorý sme si mysleli, čiže dneska áno, testovať veľa, rozumieť veľa, pýtať sa veľa, pozorovať veľa, ale že doniesť do dizajnových šprintov, že poď so mnou kreovať nový typ hypotéky, no, not really. A to bola napríklad lesson, ktorú sme sa naučili pomerne rýchlo, hej? Absolutně souhlasím a dodala bych k tomu, že třeba v naší pozici je to, my jsme jako, jak jsme jednička na trhu, tak máme v něčem jako vlastně hroznou jako výhodu, pohoda a v něčem vlastně strašnou nevýhodu, protože se na nás jako hodně všichni jako koukají, tak
minulý týden jsme byla jako UX konference v Praze a úplně první řečník říkal, no tak jako buď to se můžete podívat, jak to mají na Alze, anebo si to uděláte jako po svým. Tak jsme se tam jako zapířili, jak jsme dobrý, pak jsme si řekli, ty by viděli, jak to tam patláme někdy. Tak to nechtějí kopírovat. Ale já občas jako, přesně jsem se jako pořád jako měla tendenci jako hrozně moc poslouchat toho zákazníka, často neví vůbec co a pro mě ten lesson learn bylo jako poslat některé věci jako osvícenecky s takovou tou odvahou ve smyslu, ale jsme první, jsme jediný, možná jako budeme jediný, kdo to takhle bude dělat, možná úplně vyfailujeme brutálně a což se jako taky mnohokrát stalo, jo, jako vy jste to určitě taky párkrát na sobě zažili, nějaký náš fail, ale občas prostě jsme to jako poslali s odvahou a ta velká odvaha se nám jako velmi často vyplatila. Super, áno. Zákazník si neprinesie solution, to je že veľmi dobrý point. Jano? Tak bude len originálny, ako dneska, že tak sa vám... Tak asi ten omyl, ktorý si sa pýtal, je držať sa pravidla náš zákazník, náš pán. Urobte to a odpočítavajte čas k bankrotu. Super. No, tak to bol náš panel. Ja sa vám veľmi chcem poďakovať za účasť. Hlavne, že tu nemáme teda žiadneho bratislavského hostia. Všetci ste museli nejako docestovať, čo si naozaj veľmi, veľmi, veľmi vážime. Dúfam, že sa vám páčilo aj v paneli a dúfam, že vám sa páčilo. A teda my nekončíme a máme tu víno. Tak prosím. Ďakujem veľmi pekne.